Vážené poslanky, nevážení poslanci, vážená pani prednostka, vážená hlavná kontrolorka obce, vážení občania, vítam vás na 3. plánovanom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Konštatujem, že všetci poslanci písomne boli vyrozumení a pozvaní na dnešné zasadnutie. Z 11 poslancov je prítomných 10. Pani poslankyňa Ingrid Riklerová sa ospravedlnila, je na školení. Konštatujem, že obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Iská Kepišaľová, senior Kepišaľová, Kadva Šenáľová, Miger Kvintendik, Kvintanky, Cáda, Tarudvazdek, a Kepišaľová, Taškeda, Tomodik, Ilejšen. Konštatávam, hogy a Vizány Kepišaľová, Víz Kepišaľová, Jelánban, Ingrid Riklerová, Kepišaľová, asszony igazolta hiányzását. Konštatávam, hogy a képviselő testület határozó képe. Návrhu dnešného programu, rokovania, nasledovné. Za prvé otvorenie, za druhé určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice, za tretie voľba návrhovej komisie, za štvrté kontrola plnenia uznesení, za piaté návrhy pripomienky občanov, za šieste interpelácia poslancov, za siedme čerpanie finančného rozpočtu za rok 2018 obce Veľké Uľany, za 8. čerpanie finančného rozpočtu za rok 2018 príspevkových a rozpočtových organizácií obce Veľké Uľany, za 9. rokovací poriadok a náplň činnosti komisie obecného zastupiteľstva vo Veľkých Uľanoch, za 10. zásady odmeňovania poslancov obecného zastupiteľstva obce Veľké Uľany, za 11. správa hlavnej kontrolorky obce o výsledkoch kontrol za rok 2018, za 12. rôzne, za 13. diskusia, za 14. záver. Obdržali ste tento návrh programu. Pýtam sa, má niekto nejaké pripomienky k tomuto programu? Nech sa páči, pán poslanec Šemes. Mám by som taký dotaz, že pán Bršák ma poprosil, aby sme ho dali čím skôr, lebo necíti sa moc fit. Či by sme ho nemohli pojednať, čím deť po... Áno, jak budú návrhy, pripomienky občanov, tomu dojde. Dobre, čím to aj dojde. Súhlasím, dobre, ďakujem. Takže nemeníme program rokovania. Ešte nejaké pripomienky? Pokiaľ nedávam hlasovať, kto je za, aby sme sa dnes riadili týmto programom, nech vyjde ruku. Ďakujem, je niekto proti, nikto, držal sa niekto hlasovania, nikto. Takže program bol schválený. Prejdeme k druhému bodu, to je určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice. Za zapisovateľku určujem pani Alžbetu Sarazovú a za overovateľov zápisnice pani poslankyňu Katalín Božing a pána poslanca Kristiána Šercela. Tretí bod, voľba návrhovej komisie. Do návrhovej komisie návrhuje pani poslankyňu Ľudiku Danišovú, pána poslanca Zoltána Máriša a pána poslanca Šercela Kristiána. Pardon, Kristiána Liptáka, pardon. To sú tých veľmi Kristiána, no? Má niekto iný návrh do návrhovej komisie? Pokiaľ tomu tak nie je, dávam hlasovať, kto je za, aby návrhová komisia pracovala v tomto zložení, nech vyjde ruku. Ďakujem, je niekto proti, nikto, zdržal sa niekto hlasovania, nikto. Konštatujem, že návrhová komisia bola zvolená v tomto zložení. Prejdeme k ďalšiemu bodu, to je kontrola plnenia uznesení. Na predošlom zasadnutí obecného zastupiteľstva, to je na druhom zasadnutí, konkrétne úlohy áno, bola uložená úloha kronikárke obce vypracovať zápis do obecnej kroniky za volebné obdobie 1971-76 a za rok 2018 do 31. októbra 2019. Takže úloha sa plní. Ďalej mali sme odročený rokovací poriadok a náplň komisii pri obecnom zastupiteľstve, takže to bude zvlášť programové rokovania, zvlášť bod. A iné úlohy neboli uložené konkrétne uznesením. Otváram diskuziu. Má týmto kontrolnom uznesení niekto nejakú otázku? Na nič sme nezabudli. Ďakujem, uzatváram tento bod rokovania.
prejdeme k piatému bodu, a to sú návrhy a pripomienky občanov. Jak pán poslanec Čemes navrhol, aby sme do tohoto bodu zahrnuli niekde nájomcu pána Blšťáka, ktorý má nájme kúpalisko a budovy. Takže ja by som poprosil pána Blšťáka, aby mi pristúpil vyššie, sem tu jedna stolička, aby sme priamo, aby sme vyššie aj nahrávali, aby bolo dobre počuť. Takže nech sa páči, pán Blšťák. Žiadali sme od vás, aby ste nám dali, predložili správu, jak stojíte rekonštrukčnými prácami, či kedy sa otvorí kúpalisko a tak ďalej. Nech sa páči, pán slovo. Ďakujem. Ďakujem pekne prvom rade, že ste prijali moju žiadosť. Pokladal som to za svoju povinnosť, aby som vám rekonštruoval, ako to stave, že aktuálne rekonštrukcie kúpaliska, pretože je to spoločná investícia. Momentálne sa nachádzame v štádiu, že na 70-80% máme stavebné práce dokončené. Dokončujú sa technické miestnosti a vlastne sa čaká na počasie, aby sa nadiaľ pôjde na bazén a farba na fasáde strojno-technologických miestností. Ďalej ešte potrebujem dokončiť revitalizáciu zelene. Najväčší problém pri tej revitalizácii zelení teraz vznikla taká, čo je mimo projektu, že s tým, jak sa robili tieto stavebné práce, tak tie stroje a mechanizmy, ktoré tam pracovali, úplne zničili ten trávnik a bohužiaľ predtým tam boli vysadené topoly, ktoré úplne zakorenili celý areál a nie je možné tam ani to povrať, ani to nejakým spôsobom zrotovatorové, alebo jak sa recirkovať a vysadiť novú trávu, ale musíme niekde zohnať zeminu, rozprestrieť asi po celom areáli 15 cm a znova vysadiť trávu. Týmto by som trochu potreboval pomoc od vás, obce, či nie je možnosť odniekať a proste presunúť nejakú zemi, ktorá je nevyužitá, tým pomoc, aby sme do leta stihli nejakým spôsobom vysadiť trávu, no bolo do marca, aby do leta aj tá tráva vyrástla. Ďalej, okrem týchto investícií, ktoré boli v rámci projektu, vyskočili ešte niektoré investície, ktoré neboli zahrnuté do projektu a sú nevyhnutné k tomu, aby sme otvorili v lete kúpalisko. A to sú šatne. Šatne sú v dezolátnom stave. Ja som k tomu pristúpil, takže zadal som pánovi Šercelovi zákazku na vlastné náklady tým, že spravil vizuálny plán toho, ako by sme sa mohli uberať rekonštrukciou do kúpaliska. Môže sa to s tým, že máme nejaký vizuálny plán, má to nejakú hlavu aj petu, tým chcem povedať to, že netreba všetko naraz urobiť, ale fázovi to každý robí niečo, ale keďže to máme nakreslené, je na čom stavať a malo by to nejakú postupnosť. V tejto prvej fáze som navrhol, že by bolo nevyhnuté opraviť vstup do areálu kúpaliska s tým, že s tým by sa vyriešil aj problém šatní a zmodernizoval by sa celkový vzhľad toho kúpaliska. Neviem, či ste sa na to pozreli, ja som to piatok, pondelok reprodukoval aj pánovi Sározovi, aj pánovi Liptákovi. Toto už je proste investícia, ktorú už ja nedokážem zaplatiť. V rámci projektu vznikli nepredvídané investície v hodnote 20 000 eur, ktoré som uhradil ja vlastných zdrojov. Okrem toho v hodnote 12 500 eur som na vlastné náklady zrekonštruoval sociálne zariadenie ku kúpalisku, ktoré som ešte prebral v pôvodnom stave.
Ešte som si napísal. V hodnote 2200 eur som dal urobiť inštaláciu verejného osvetlenia alebo areálu kúpaliska, lebo to nebolo tiež v projekte. Dal som žiadosť, či toto verejné osvetlenie môže byť prepojené na osvetlenie pouličné, vlastne obecné, lebo aj predtým tento areál bol napojený na verejný alebo obecný, jak sa to povie, verejné osvetlenie obecný. Je tak pripravené, že keď sa rozhodnete, alebo s tým budete súhlasiť, sa to dalo prepojiť cez ihrisko k tej poslednej lampe, ktoré sa montovalo na ulici. Toto som tiež zaplatil na vlastné náklady. Je veľmi dôležité ešte spomenúť, že prvých 60 tisíc eur z rekonštrukcie som tiež zaplatil vlastných zdrojov. Keď si dobre pamätáte, pán starosta, banke nám povedali, že bereme si úver 160 tisíc eur, prvých 60 tisíc musím zaplatiť vlastných zdrojov, 100 tisíc je suma, ktorú budeme splácať po dobu 10 rokov. Medzi tým, neviem z akých dôvodov, trochu zmenili ako keby pravidla a vyplácajú z faktúry 78% a ďalších 22% ešte im dávajú nezaplatiť vlast. Čiže do dnešného dňa som zaplatil už 80 tisíc eur a 35 tisíc 700 eur som dal do týchto investícií, ktoré som teraz vymenoval. Od júna tohto roku teraz budeme musieť začať splácať už aj ten úver. Úver sa bude splácať v hodnote 1300 eur. Ja som nájomné platil doteraz 880 eur, čiže činí tu rozdiel 420 eur. Keď sme tento úver bol, tak sme sa dohodli, že ten rozdiel sa mi bude strhávať z nájomného po vyčerpaní úveru. Tak neviem, chcel by som, aby ste vypovedali k tomu nejaké stanovisko, či všetko platí tak, ako sme sa dohodli ešte v roku 2016. A som tu hlavne aj kvôli tomu, aby sme vyriekli nejaké stanovisko k tým rekonštrukcii šatni. Lebo to už je investícia, ktorú ja nedokážem už zaplatiť z vlastných zdrojov, lebo na to, aby som ešte to kúpalisko sprevádzkoval, tam bude ešte množstvo ďalších investícií, potrebných k tomu, aby sa to zahájalo. Tam treba zariadiť ešte miestnosť prvej pomoci, treba dokúpiť lehátka, treba pokladnú kasu, je to veľa ešte. Tu tie šatne dole majú súčasť budovy, je to obecný majetok, zostáva to tam. Čo sa týka mojich podnikateľských záberov, ja si nepýtam od obce žiadnu investíciu na nejaké vybudovanie terasy, či ja neviem, čo ja využívam. Takisto ako doteraz som nikdy nedostal žiadnu úľavu a celú budovu reštaurácie s ubytovaním som na vlastné náklady 20 rokov rekonštruoval. Tak kvôli tomu som prizval aj na toto rokovanie pána Žiercela, že by to odprezentoval, ako formou by sa to dalo prerobiť, aby to bolo efektívne, aj moderné, aj pekné, a proste, aby sa dalo na tom stávať do ďalších rokov. Ja som do tej vizualizácie samozrejme dal už aj opravu fasády, aj ďalšie. Dá sa to rozdeliť na viac fáz, samozrejme som si vedomý toho, že určite nie sú toľko voľných finančných prostriedkov, sa všetko robím naraz. Ale keby sme postupne všetko spravili, bolo by to reprezentatívny priestor určite. Tak ak vám to nevadí, tak by som poprosil pána Šercela, že nie. A potom, najprv mi mám to všetko. Neviem, Bože, som niečo zabudol, ale ľudne sa pýtajte. Ešte by som chcel, ešte samozrejme, to mám takú poznámočku, že minulý rok vy, pán starosta, ste schválili
zhruba 15 tisíc eur, keď som mal zavolal, že kanalizácia a treba opraviť tam tú cestu. Tak niečo sme prvú fázu sa už vyplatili a teraz sa dokončila druhá fáza. Ešte 200 metrov štvorcových zámkovej dlážby vlastne cesty prijazdovej do areálu. Tak potrebujú ešte udúpať a zasypať pieskom a potom vyfaktúrujú ešte aj to. Lebo to sme ešte minulý rok vlastne ešte nie, kvôli počasiu dokončili. Ďakujem, nech sa páči, otváram diskusiu, pani poslankyne, poslanci. Máte nejaké otázky? Pokiaľ sa pripravujete, tak možno ja na niektoré by som reagoval. To spomína pán Bošťák, že doteraz vlastne náklady, čo prerábal a tak ďalej, tak tam bola taká dohoda, starší poslanci viete, že keď požiadali nás, aby sme im predĺžili zmluvu, čiže preto si dostali zmluvu na 15-20 rokov, čiže 2020. Ja nemám tú zmluvu na 20 rokov. Akože nemáte? Tak sme predĺžili vám zmluvu, tuším na 15 rokov. Kde je tá zmluva? Ja aj v rámci... Áno, že ty prerábaš všetko, prerobíš, ale chceš, aby ste mali istotu, aby sme podpísali zmluvu, aby nemohol niekto prísť, že nejaká zmena ani to, aby vám nemohol zobrať, nemohol vypovedať nájomnú zmluvu. Dobre, sa pamätáme? Nie, úplne celkom, lebo... Jako? Tá zmluva sa predĺžila hlavne kvôli tomu, že to bola podmienka pôdohospodárskej agentúry, že musí mať dlhodobú zmluvu na to, aby som dostal dotáciu na rekonštrukciu. Ja si to veľmi dobre pamätám a tí poslanci, ktorí sú tu na, áno, chceli ste mať istotu, možno, že to bolo spojené aj PPAčko. PPAčko tedy ešte asi nevedeli, že budete brať na projekt, že bude výzva. To bolo ešte predtým, lebo to už teraz vyprší 23. ak si dobre pamätám. 2023 vám vyprší zmluva, tých 15 rokov. Teraz neviem, či 15 alebo 20, ale ten 15 minus 5, no pred 10 rokmi ste žiadali, že minimálne na 15 rokov, aby sme podpísali zmluvu, vy máte... Prepáčte, ale by som tomu povedal otázku. Vtedy, keď sme toto robili, tak vy ste mi dali takú podmienku do nájomnej budovy, že v prípade, že zrekonštruujem detský bazén, a tam to aj bolo napísané, mi predĺžujete nájomnú zmluvu do 2025. Nie. Áno, zmluva neviem, jak je písané, ale dobre si pamätám, aj otec tam bol, chceli ste mať istotu. Ja len na margo toho, že aby to nevyzeralo tak, že vy ste za teba tam preinvestovali. Ale to nie sú, akože ja som to síce zaplatil, to niektoré položky, čo hovorím tuto, ale my sme sa aj dohodli, že celková investícia do projektu je 280 tisíc eur. Nehovoríte o tomto projekte, pred 10 rokmi, keď ste vám podpisovali na 15 rokov, aby nemohol nikto zobrať. Pamätá sa, keď tam bolo, že ja neviem, nemenovaný pán povedal, že on by to prebral, on by dal viacej za to, za prenájom a tak ďalej. My sme povedali, že nie, lebo vy ste tam, a vy ste chceli povedať, že ideme to prerábať. Keď ste mali tú veľkú prerábku, no, tedy sme podpisovali zmluvu na 15 rokov. Len kvôli tomu, že vy ste chceli mať istotu. Ja vlastne na margo toho spomenul, že dlhodobo som tam investoval, je to obecný majetok, nemali sme nikdy uľavy na nájomnom, čo sa týka reštaurácie. Brali sme to tak, že reštaurácia vykazuje nejaký zisk, z toho sa to prerábalo, bol to môj podnikateľský zámer, ja som si to tak vymyslel, tak vy ste mi to schválili s tým, že musím investovať na vlastné náklady. Čo sa týka rekonštrukcie kúpaliska, tak to bola trošku iná pesnička, lebo všetci vieme, že prevádzkovanie kúpaliska je nezisková vec. A tam sme mali určité dôvody ináč nastavené, čo sa týka investícií. Dobre, tu ste spomínali nejakých 80 tisíc do dnešného dňa, ale keď dostaneš tú dotáciu, tak sa tie peniaze niektoré vráti, ale toto nie. Nie, toto nie. Toto je to, čo nám banka povedala, že zo 160 60 tisíc musím zaplatiť a 100 tisíc budem splácať. Ale neviem mi ani pani Šárka ja povedať, prečo nám preplácali 78% faktúry a 22% musím ja doplácať. A zatiaľ som všetky doplatil, lebo keby som nedoplatil, tak v zásade pracuje tá firma.
povedal, že to bude priebežne riešiť a znova to dajú prehodnotiť. Možno mi vrátia späť tých 20 tisíc. Ale zatiaľ ich nevrátim. Ja som ich zatiaľ zaplatil. Dobre, nejaké otázky ďalšie? Dobre, ja by som poprosil aj tú projektovú dokumentáciu, pokiaľ existuje. Ja by som poprosil, aby sa to odovzdalo. Ja by som navrhol do uznesenia, aby sme uložili úlohu jednak finančnej komisii, lebo my máme odsúhlasený rozpočet na tento rok, v tom rozpočte sa nenachádza. Čiže finančná komisia bude sa s tým musieť zaoberať. Čiže ten rozpočet finančnej komisii dať, my to dáme do uznesenia, ja budem dávať návrh, aby ste to odsúhlasili. A v stavebnej komisii zase poprosíme ten projekt, tú vizualizáciu, lebo my sme to len prebehli, zase Lipták to tedy doniesol, ale nejak sme sa k tomu na pracovnom stretnutí až tak nevenovali. Takže poprosil by som odovzdať a ja navrhujem do uznesenia, potom, aby sme uložili úlohu jednotlivým komisiám, aby sa vyjadrili k tejto žiadosti zo strany nájomcu. Súhlasíte s takýmto návrhom, alebo máte iné návrhy? Áno, pán poslanec, tak nech sa povedal. Súhlasím s týmto návrhom, ale mal by tam byť nejaký daný termín, keďže proste letná sezóna sa blíži a proste nás tlačí čas. Je to, nie je to niečo, čo môžeme tlačiť pred sebou, ale proste musí tam byť nejaký termín daný na to rozhodnutie, aby bolo jednoznačné, že akým spôsobom sa to otvorí na sezónu. Ďakujem, nech sa páči. Niečo asertným akadémia, lehšiu píše, bude leh fontoša. Týrie sa tak rovne, Mirabola. Mirie si ju rekom to šo, Nech sa páči, pán Halas. Dobrý večer. Chcel by som sa len opýtať, keďže to kúpalisko bolo skoro 4 roky zatvorené, podľa mňa široká verejnosť by to extrémne uvítalo, aby sa to otvorilo. Či by bolo možné tie vizualizácie nejako zverejniť, nech sa k tomu prípadne vyjadra aj občania, že či by uvítali takúto zmenu toho vstupu, šatní a tak ďalej, alebo nejakú verejnú mienku preveriť v tomto smere. Lebo keď vidíme, ako super funguje Sládkovičovské kúpalisko, naplňa ich mestskú kasu, tak si myslím, že a čím lepšie urobíme to kúpalisko, tým to bude aj pre tú obecnú kasu na konci najlepšie. Aj pre tých obyvateľov, že myslím si, že sa začnú vracať na to kúpalisko, ako kedy si to bolo. Áno, ďakujem. Nech sa páči ďalší v tomto bode. Nech sa páči pán Straka. Ja nechám čakal za jedky, kde sa možno, ale neby pán toho ja, že mi prípišil do vrátky, že tie priasne. Súkšie by mal na to hrať z RTZP? Eďar to má súkšie, má na to hrať z RTZP. Hoď veľa investáme, oni DS, oni pomôcť to Martinis, hoď je to na hasná, kým je hasná, ja, ale ako z RTZP nemôžu, tak sa im tam hasná v úse jeden. Hoď eserne, súkšie je, že z RTZP, ale tak MRV, keď fyrujem jedné, hasná, jak je hasná RTZP, zvané, kýry, keď hasná zvané RTZP, Eďar to má. Hoď ani prísť veľa investáme, keď sa nečo, keď chvalatka len na ten, uj, veľa im, to je to daj ešte raz. Előre nézve, hogy sőt, hat mosdónak lenni, és ez a kettőt használó két szóza higiene nem engedi meg az neki, hogy ne legyen arra a négyzetméterre, ott nem tudom, 8-5 ezernek kell lenni. Dobre, takže ja, okej, nechajme to tak, ja si myslím, že rád by sme mohli dať slovo pánovi projektantovi Šercelovi, aby sme sa nebavili o veci, o čom ani nemáme šajmu, lebo ja osobne som nevidel, takže poprosili by sme pána Šercela, aby nám vysvetlili, že o čo ide. Či tie šatne ozaj, a nech sa páči. Zamerali na celkovým areálom kúpaliska, čiže hľadali sme nejaké chyby, analyzovali sme si vlastne celý areál. A
vlastne výsledkom tých analýz bol potom nejaký taký náš výstup, aká rekonštrukcia, alebo ako by sme si vedeli poradiť s tými vecami, ktoré sa nám tam nepáčia, ktoré nám vyšli ako chybné, ktoré by si vieme predstaviť lepšie. Jednou z tých najhlavnejších alebo prvých bodov bol vlastne ten vstup do kúpaliska, ktorý sa zároveň zviaže už potom funkčne s tými šatňami, čiže rekonštrukcia šatní a nový nástup do kúpaliska. Ja tam kolovala také pracovné vizualizácie na to. A možno otvorenie, troška optické otvorenie toho kúpaliska verejnosti. Častokrát ako my mulanče nevieme, že sa za tým plotom nachádza, za tým betonovým. Ale človek, ktorý je tu prvýkrát, alebo ktorý je tu možno náhodne, tak aj nevie, že za tým plotom je kúpalisko. Krem toho, že takže možno taký nejaký dostať, aby to kúpalisko sa troška otvorilo tej verejnosti, aby sa to otvorilo, možno zeleňou upravilo sa ten nástup, to parkovisko a zrekonštruovalo. Je to už v rámci predpisov, čo sa týka hygieny a neviem, dopravné oslovy a tak ďalej? Či to bolo už prekonzultované dopredu? Je to hygienou? S hygienou to dopredu ešte nebolo prekonzultované. Aby sme náhodou niečo nerazili, že teraz sa budeme baviť a keď povieme, že áno, odsúhlasíme, pôjdete na hygienu, hygiena povie, že áno, treba to takto, inakšie to prerobiť, neviem, nebude postačovať tie šatne, alebo neviem, úplne otáznikom, ja sa pýtam, či to už bolo nejaké predrokovanie. Ešte nie. My sme robili celkovo koncept na celý areál, čiže do budúcna. Toto nie je koncept na rok dopredu, na 2 roky, to je možno koncept na 10-15 rokov. Čiže, a nezám... Prepáč, ešte by si možno povedať, že sme do budúcna navrhli aj trošku otvoriť medzi ihriskom a kúpaliskom to oplotenie, trošku tie dva areály nejakým spôsobom spojiť s iným plotom. Že keď sú nejaké väčšie akcie obecné, že by sa tam dalo otvoriť nejaká brána, urobiť tam nejaké chodníky, lavičky, kde ľudia by si mohli chodiť z ihriska na kúpalisko, zo sauny, do kerky, hore, do bufetu, proste, aby to bolo vizuálne otvorené. Ale keď vyberáte vstupné, ale tedy, že bolo by to zaujímavé. Jak by sa to riešilo, potom vstupné by ste mali aj tam vyberať. Nepochopili sme sa toho, že by sme to dali takým plotom, ktorý by bol presvitný. Vizuálne to len prepojiť, lebo dnes je vlastne celý areál kúpaliska obohnaný betónovým plotom. Ja osobne som teda veľkým odporcom musel byť plotom. No takisto aj ihriskom. Dobre, ale musíme si uvedomiť, že to bolo plánované pred viac od 50 rokov. Pred 50 rokov, takže dneska je to nepokopiteľné, že jak škaredé to je spredu a tak ďalej. Áno, ale to bolo pred 50 rokov. A za to to nazývam nejakým koncepčným riešením, že to nie je, nebavíme sa tu, že to musí byť všetko hotové budúci rok, ale možno je to nejaká taká vízia dlhodobá na majetok, ktorý je vlastne udržený. Že to prečo sa pýta, že čo je najdôležitejšie, ale čo si predstavujete? Dobrý, len pán Dočiak, že to šatne, ten vstup. Aby to potom bolo funkčné. Aby to vyhovovalo aj hygiene a všetkým tým potrebám, ktoré sú povinné. Aj pán Kovisko a podobne, čo to predstavujete. Tam to vyhovovalo aj tak problém s parkovaním kvôli tomu, že tam stále stojí dažďová voda. Tam tá kanalizácia vôbec neodteká. A touto rekonštrukciou možno by sme aj to vedeli odstrániť tento problém. Čiže, ale tak, čo sa týka tej dažďovej vody, tak to sme sa bavili, myslím, na stavebnej komisii, to sa bude musieť riešiť v rámci celej akcie. To je téma, ktorá je otvorená, o ktorej si ja osobne pripravím nejaké podklady. Ja myslím si, že to je celoobecný problém, ktorý treba riešiť. To sa rieši, my už máme podaný projekt na odvodňovacie kanály a kopanie jarkov v hodnote 150 tisíc eur. Že na environmental fund, my to už akože aj v minulosti aj riešili, len nám neprešiel ten projekt, ako riešime, ale vítame rôzne návrhy. Dobre, takže ja neviem, ešte sa chcete vyjadriť? Ale šatne vyšlo, alebo niečo by z toho ostalo, ale... No nie, tam je asi 12 šatní, vydávame taký návrh, že by sa nehalo 8, v strede by sa to nejak otvorilo, že tam by bol vstup do areálu a ešte to posledná časť, to je priehlisko, to by sa otvorilo, aby tam bol prehľadný na toto areálu, proste tam videli donútra. Dobre, takže navrhujem ja
množiť, tak jak som spomínal, obidvom komisiám. Termínovo, ako to tu pán Halas mal dobrý návrh, aby sa ľudia vedeli, občania k tomu vyjadriť, aby sme to zavesili, takže to nemôže byť nejaký týždeň, dva. Potrebujú, ja si myslím, že ľudia dlhšiu dobu, takže ja si myslím, že do najvyššieho zasadnutia obecného zastupiteľstva už chcem mať konkrétne, čo navrhuje komisia, či sa našli financie, koľko financií, odkiaľ zoberieme z rozpočtu a dáme na kúpalisko, stavebná komisia, budem žiadať do stavebnej komisie, aby prešli tieto návrhy aj s pánom projektantom Šercelom a čo navrhne komisia nezávislý od financií. Komisia rozhodne, že áno, takéto veci, počkáme na dotazy občanov, možno niekto nájde ešte lepší návrh, že dáme pánovi Šercelovi, aby to prepracoval, takže... Len je veľmi dôležité, čo povedal Kristián, že potrebuje sa časovo zmestiť na nejaký termín, lebo táto rekonštrukcia si vyžaduje určite 2 mesiace. Je február a ja trvám, alebo chcel by som byť koncom mája pripravený na to, aby začiatkom júna sme mohli to kúpalisko aspoň na nejakú prvé týždne, nejakú skúšovnú prevádzku otvoriť. Dobre, podľa teba rozhodnutie obce, kedy je posledný termín, aby sme ti povedali, že áno, toľkými financiami, alebo nenašli sme financie a zatiaľ ostáva v takom stave, v akom stave bude. Príklad hovorím, kedy je ten hraničný termín? 20. marec. 20. marec, to znamená, že koľko? Nestíham, že? 52. marec. 10. Môžem to môžem. Už sa páči, pán poslanec Máč. Pojedná. Na tom, že sa to týka financií a všetko, ale hovoríte, že Martin potrebuje čo najrýchlejšie niečo. Ja by som navrhol to, že aby ste sa dali dokopy s našou komisiou vlastne výstavby a bola by ste to prehodnotili, to, že čo je najdôležitejšie, čo je najnevyhnutnejšie, aspoň na ten začiatok. Ja viem, že všetko je také nevyhnutné, len ja by som tiež od nich potom potreboval to, že keď náhodou, a samozrejme potrebujete na to financie, není na to zatiaľ rozpočet, hej? Ale určite aj tie veci, pozrel som to celé, jak to tam vyzerá, je to veľmi pekné, áno. Ale skúsme najprv, keď to veľmi rýchlo, to chceš urýchliť, čo je najnevyhnutnejšie. Nie, ja to chcem urýchliť, ja chcem dosieliť to, že keď chceme otvoriť kúpalisko, potrebujeme to mať. A teraz je otázka, či tento rok je to fakt, že prefackáme to a vymalujeme a opravíme fasádu a strechu a bude to stať 10 000 eur. Alebo sa nájdú nejaké prostriedky a za 30 000 sa to kompletne zrekonštruuje a bude to aj moderný nový zlep. Keďže náhodou sa na budúci rok rozhodne to, že áno, pôjdeme do toho, ale tak tento rok zbytočne vyhodíme na to peniaze, aby sme to... Nie, práve kvôli tomu som to chcel, že čo je? Zeleň berem, to je samozrejmosť, hej. Určite sa to dá vyriešiť, aj s tou zeminou, so všetkým, tráva, samozrejme to je úplne to najpodstatnejšie. Pán poslanec, nepoďme do hĺbky, nechajme to na komisii. Nie, len preto som hovoril, že nech sa dajú dokupy s komisiou. Máme sa o tráve a tak ďalej, na to sú komisie. Nech dajú aspoň to najdôležitejšie. No, dobre, stanovíme sa komisie. Ja som vymenoval najdôležitejšie, je táto delen a šatne. Lebo samozrejme, keď to si dôslednejšie pozrieš, tak máme nakreslené fasády, nejaké športoviska, ale to je téma budúcnosti. Dobre, ďakujem pán poslanec Malec, nech sa páči pán poslanec Lenčieš. No, chcem požiadať pána Bošťáka, respektíve sa s tým chcem dohodnúť na nejakom termíne, kde by celá komisia by tam prišla, že by nám dal možnosť sa pozrieť na to všetko. V konečnom rade členom komisie je aj pán Šercel, takže a ďalší taký, ktorí si myslím, že sú odborníci, či už cez projektovanie alebo konkrétne stavebníctvo, takže... Samozrejme, že dvere máte otvorené, hoci keď sa ohlási nikto, tak môže prísť aj na kontrolu aj stavby. Dobre, ďakujem. Nech sa páči, pán zástupca. No, podobne som chcel ja, Lenčiš, takže ďakujem. To som chcel. Dobre, ďakujem pekne. Pán Šercel, kedy viete nám dať také materiály, aby sme to mohli zavesiť na webovú stránku obce alebo na Facebookovú stránku? Máme spracované video, máme spracované nejaké základné vizualizácie, ja vám to hneď rádi posledem, môžete to zavesiť aj z videa. Stačí nám to tak zavesiť na webovú stránku? Bude. Aby videli ľudia, občania, dobre? Môžete to dať link na video.
Dobre, takže návrh na uznesenie. Nasledovné. Obecné zastupiteľstvo ukladá komisii výstavby a regionálneho rozvoja. Dobre, hovorím, že tam bola zmena životného prostredia a cestovného, pardon. Hovorím len stavebnej komisii ukladá do 20. marca predložiť návrh obecnému zastupiteľstvu návrh realizačných prác alebo realizácie na kúpalisku Modrá Perla. Čiže komisia chcem, aby navrhli, že áno, takýmto spôsobom toto chceme, toto odsúhlasujem a toto navrhujem obecnému zastupiteľstvu schváliť. Má niekto ešte nejaké doplnenie? Pre stavebnú komisiu hovoríme, teraz budeme hlasovať v stavebnej komisii o úlohe. Pokiaľ nedávam hlasovať, kto je za, aby sme prijali nasledovné uznesenie, nech vyhne ruku. Ďakujem. Jednohlasne odsúhlasené. Ďalší návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo ukladá komisii finančnej do 23. navrhnúť finančné prostriedky na rekonštrukciu kúpaliska Modrá Perla, spolufinancovanie, v akej výške. To znamená teraz, že áno, to je finančnej komisii, tiež do 23. Má niekto iný návrh ešte alebo zmenu návrhu pre finančnú komisiu? Pokiaľ nedávam hlasovať, kto je za, aby sme prijali nasledovné uznesenie, vyhne ruku. Ďakujem jednohlasne. Ďalšie uznesenie. Obecné zastupiteľstvo ukladá k obecnému úradu zverejniť na obecnej stránke návrh projektanta pána Šercela na rekonštrukciu Modrá Perla. A termín koľkáte ho dneska? 15. Do 18. februára. Zverejniť výzvu pre občanov, aby sa vyjadrili k uvedenému návrhu do 10. marca. Má niekto iný názor k tomuto uzneseniu alebo iný návrh? Spôsob vyjadrenia sa občanov. Ešte raz? Aký by bol spôsob vyjadrenia sa občanov? Písomným vyjadrením na obecný úrad poslačí mailom alebo písomne. Nemusí byť, lebo niekto môže sa písomne vyjadriť. Áno, tomuto návrhu sa hlásite? Áno, ja sa chcem len opýtať, či by sa to nemohlo zverejniť aj napríklad na stránke Likerky tam na Facebooku, alebo jak teraz obec dávate oznámy, či by sa to nemohlo zverejniť aj na Facebooku. Len na obec musíme, to my žiadame občanov, lebo keď toto budú dávať niekto na iné stránku, kierky, tak... Tak aspoň takto pozornosti na Facebook, veľa ľudí si myslím, že číta ten Facebook, aby sa vedeli pozrieť na tú stránku. Bude to aj na webovej stránke, aj na Facebookovej stránke. Lebo na Facebookovej stránke obce tam je viac návštevníkov, tam je mesačne nejakých 8 tisíc. Práve. No, takže aj na webovej, aj Facebookovej stránke obce. Ešte nejaký návrh k tomuto uzneseniu? Takže uložená úloha obecnému úradu do 18. februára zverejní, potom požiadať občanov, aby sa vyjadrili do 10. marca a aby to bolo zverejnené aj na webovej, aj Facebookovej stránke. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia? Vyhne ruku. Ďakujem. Jednohlasne odsúhlasené, ako som dobre videl. Ďakujem pekne.
Neviem, k tomuto bodu má ešte niekto, čo sa týka, nemyslím teraz kúpaliska. Pokiaľ vy nemáte niečo, Martin, pokiaľ sa chceš uvoľniť, lebo ste môžete tu ostať, alebo ešte sa chceš vyjadriť? Ja potrebujem odísť, tak si necítim dobre. Ale ešte som sa chcel, ja som podal tú žiadosť na to verejné osvetlenie. Ja som podal tú ETR-ko, som zaplatil, či odsúhlasíte to, aby sa to napojilo na verejné osvetlenie. Áno, ja tu mám poznačené, že musím to preveriť, takže týždeň poprosím nejaký čas, aby som to preveril. Verejné osvetlenie je teraz na 10 rokov za to, že oni nám vymenili všetky elektrické svietidlá, za to, že nám sponzorsky urobili na ihrisku osvetlenie, čo sme neplatili. Takže je podpísaná zmluva a musí byť súhlas prevádzkovateľa verejného osvetlenia. Lebo tam máme zmluvy napísané jasne, že nesmie sa rozširovať, nesmie sa napájať ďalšie nejaké svietidla. Lebo to by sa mali ohlásiť. Takže ja ohlásim, zavoláme do tej firmy, povieme, že o koľko svietidiel sa jedná? O 4. O 4. 4 a jaké wattové výkony? Nevieme? 40 wattov. 40 krát 40 wattov? To by nemal byť. 40 wattov, jedno. 4 krát 4. 4 40 wattov. 4 40 wattov, 4 krát 40. Dobre. Ja si myslím, že nemal by to byť problém. Len tebe to stačí tiež, či nepotrebuješ ty zasvietiť niekedy skôr, lebo áno, nie, stačí. Ja som to dal hlavne kvôli aj bezpečnosti, že v noci, aby tam ten areál bol osvietený, keď tam bude aj voda napustená. Preto je to lepšie, keď to bolo osvetlené. Dobre, toto preveríme a dáme vedieť. Ešte nejaké otázky, dotazy, čo sa týka kúpaliska? Ešte ja by som sa chcel spýtať, ak som teraz došiel do Žutra, tak ma zastavila pani Križanová, že mám pre mňa nájomné. Za január, chcel by som sa opýtať, že ako to tak teraz plánujete, keďže sme sa dohodli, že túto investíciu, ktorú som zaplatil už ja vám, keďže mi budete odrátovať z nájomného, tak neviem, prečo teraz akože ste vystavili v januári faktúru. Odrátovať nájomné, vtedy sme hovorili, že nebudeš platiť nájomné, kým nedojde nejakej dohody. Že zatiaľ neplať nájomné, pamätáš sa, tak to bolo. Tak sme sa dohodli. 280 tisíc eur investície, máme 130 tisíc dotácií. Áno. A ostatné, čo budem hradiť, tak buď budem splácať úver, a keď splatím úver, tak ten zvyšok, ktorý som zaplatil, mi stiahnete z nájomného. Taká to bola dohoda. Je to na zastupiteľstvo? Tak pán starosta, všetci sme takto dohodli, aj na zastupiteľstve, aj s vami osobne. Lebo niektoré dohody, to čo si spomínal, ja si to akurát absolútne nepamätám, že nejaký rozdiel, že 1340, že nájomné a tak ďalej, to takéto konkrétne dohody neboli. Baví sme sa mali o niektorých veciach, že rozdiel sa bude potom odrátavať z nájomné. Neviem, ak to budem splácať 1300 eur mesačne, 10 rokov, to je 130 tisíc, plus minus, tak ten zvyšok, tak to ako neviem, ako to plánujem to robiť. Tak ja som myslel, že mi to potom, keď to splatím, tak mi to stiahne, to znájomné. Dobre, ale niektoré veci, ktoré ty prerobíš, ja neviem teraz, že... Dobre, je však 23. mám... To, čo som povedal, že som prerobil sociálne zariadenie, elektrik, toto tak ja to si nenárokujem, ale ja si nárokujem len z toho projektu, z tých 280 tisíc. Na tom som sa dohodli, že to mi budete strávať nájomné. Rekonštrukcie sociálnych zariadení, ostatné veci, čo tam robím, to beriem ako môj vklad tiež do toho areálu, ktorý si nebudem nárokovať. Dobre, finančná komisia, k tomuto si sadne, prebereme celú vec dobre spolu. Dobre, nejaké ešte ďalšie otázky? Pokiaľ nie, tak uzatváram, čo sa týka vod kúpaliska. Prosím, že keď vás napadne, že viete pomôcť pod Zeminou a Štrkom, čo tam treba ešte... No, Zeminu nemá problém, to Zeminu vám dáme. Dobrú kvalitnú ornú pôdu, takže to s tým nemám problém. Takže niekomu dáš mi kvota, ak môžem sa vám potom obrátiť. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, ešte v tomto bode, čo sa týka návrhov a podnetov občanov, máte ešte vy niekto nejaký návrh? Pokiaľ nie, uzatváram tento bod rokovania.
Prejdeme ďalšiemu bodu, to je bod číslo 6, interpelácia poslancov. Interpelácia poslancov slúži, aby poslanci interpelovali starostku, čo sa týka jeho kompetencií, prednosti, hlavnej kontrolovky a po prípade niektorých riaditeľov, rozpočtových alebo finančných organizácií, čo sa týka ich kompetencií. Nech sa páči, otváram tento bod, nech sa páči, pán poslanec Lipták. Čiastočne som už dostal odpoveď na to, že som sa chcel opýtať obci, že dosť veľa malých miest, kde nedočiahne to verejné osvetlenie, pretože prechodom na letkové osvetlenie tu sa veľa miest zatmavilo tým, že vlastne to letkové osvetlenie malo ruší už svietenia. A teraz som vlastne prvýkrát sa dozvedel, že tam je nejaké obmedzenie a že či sa neplánuje, alebo že či sa môže predložiť či už finančnej alebo stavebnej komisii nejaká mapa nových miest v Ulande, by teoreticky bolo nutné naozaj dorobiť tieto verejné osvetlenie. Dobre, ďakujem za návrh. Ešte, pardon, ešte by som, kľudne ako dobrovoľník by som si to rád aj obišiel a dal by som takú mapu proste k dispozícii, a ktorú môže tá stavebná komisia potom skontrolovať, či to tak skutočne je a akým spôsobom by sa dali tieto miesta osvetliť, lebo niekde sú naozaj, nie že niekoľko metrov, ale niekoľko, možno aj 100 metrov naozaj tmavých. Dobre, všetko? Ďakujem pekne a budem rád, keď môžeš predložiť komisii, pokiaľ zoberieš to na seba a urobíš tú mapku, takže nech sa páči. Pardon, len otázka je, že či naozaj je tam tá uzávera, že sa nemôže viacej osvetlení robiť, lebo tým pádom to nemá zmysel. Musí byť súhlasom toho prevádzkovateľa a oni nám navýšia, vypočítajú, že teraz ja neviem, navýšime o 10 svetiel, 40 W-ových, vedia, že koľko približne svietíme večer do rána, oni to už vedia vyprepočítať a povedia, že teraz my platíme mesačne príkladový Martuš, koľko mesačne? 2937. 2936, tak nám navýšia na 2970, vypočítajú a urobíme dohodu v zmluve. Aby sme my nerobili, lebo ja pokutím aj ich. Bolo to prepočítané, my platíme mesačne menej, nás to stojí, ani výmenu svetiel, nič nerobíme, čiže oni nám vymenili vtedy, ušetrili jasnačka, že bol biznis aj pre nich. Ale toho času bolo aj pre nás dobré, že nám vymenili všetky svietidla v obci, dokonca nám mizisko, oni urobili gratis a za to nie je rozpísané. Takže nie je problém. Toto nie je problém, len je to proste technológia, ktorá je iná, má iný úhol svietenia a proste to treba zahustiť. Dobre, ale hovorím, že nie je problém, povieme, že 10 svietidla, čo počíta, urobí sa dodatok v zmluve a budeme splácať a možno o 20 alebo o 50 eur viac. Ale by sme tieto vykryli, tieto kluché miesta alebo slepé. Nech sa páči, ďalej v interpelácii. Nech sa páči, pani poslankyňa. Ja by som chcela opýtať pani prednostky, či využívajú ľudia službu SMS rozhlasu. A koľko ľudí doteraz prejavilo záujem? Nie je vysoký ten záujem zo strany obyvateľov. Registrovaných máme 60. Funguje. Nie 60, zatiaľ na to je? Okolo 60. Dobre, ďakujem pekne. Ďakujem. Pani prednostke, takže, jak ste počuli, že SMS, čo sa týka rozhlasu, krátkosti, čo sa hlási v rozhlase, čo je aktuálne, tak ide, je možnosť využiť aj vo forme SMS-ie. Tí občania musia, tí, ktorí to, určite ste videli, tí, ktorí sa zaujímali o webovú stránku, takže tam je uvedené, že je možnosť, že musí občan vyplniť tlačivo, podpísať, je tam konkrétne na tom tlačivo, čo všetko musí dať súhlas, svoje číslo dať a budeme posielať tieto SMS-ky, alebo už aj posielame, takže. Do novín, aby nejakú reklamu toho spraviť. Bude to v novín, aj bolo. Bolo, ale dáme aj teraz. Dobre, zabudneme. Dobre, ďakujem. Nech sa páči interpelácie, ďalšie otázky. Nech sa páči pani poslankyňa Radišová. Ja by som sa chcela spýtať na projekty. My sme dostali taký zoznam projektov, plánovali projekty do e-mailu. A chcela by som sa opýtať možno
ako stále na domov seniorov, že teda v akej fáze sme, alebo či vôbec sú nejaké možnosti tento rok aspoň podať nejaké žiadosti, alebo niečo ohľadom teda domov seniorov, určite áno. A ešte som sa chcela spýtať, nikde som nevidela, čo sa týka nízkoštandardných bytov na tento rok, tak by som sa chcela spýtať, že teda čo s tým, či sa to vôbec bude riešiť, alebo je to v pláne. Všetko? No, ďakujem, pani poslankyne. Takže čo sa týka projektov, som tam dal vyhotoviť vlastne takúto tabuľku. Ministerstvo životného prostredia, dotácia z environmentálneho fondu na zníženie energetickej náročnosti budovy základnej školy z VJM. Tam vlastne to už tento projekt bol uskutočnený, zateplila sa budova maďarskej školy, aj opravila sa aj strecha. Tuto sme dostali dotáciu 120 tisíc, vlastné zdroje plus 39 815. Čiže projekt je uzavretý, dotácia vlastne bola zaslaná. Ďalší projekt tiež environmentálneho fondu, to bolo využitie komunálnej techniky, to zametacie vozidlo. Tam sme dostali dotáciu 113 715, vlastné zdroje boli 5985, projekt je ukončený, to zametacie vozidlo, viac účelové vozidlo, lebo to nie je len zametná, ale už videli ste aj posypač na tom, sypač, takisto odhrenia a takisto aj vysáva, dobre hovorím, zametacie vysáva. Dokonca tam ešte plánujeme kúpiť, aby sa to dovolilo aj polievať potom v centrále, tam, kde sa nedostaneme, alebo nemáme polievanie, takže bude aj polievať. Potom tam bola revitalizácia jazdického areálu, to bol len projekt za 1000 eur, tam boli vysadené nejaké stromky, ten projekt je tiež ukončený. Potom je tu Interreg, čo sa týka jazdického areálu, videli ste tam tú predstavbu tej budovy, potom toalety sú tam, tie tribúny a tak ďalej. Tento projekt, na to sme dostali 146 756 dotáciu, vlastné zdroje tam boli 15 000. Celkový projekt bol 161 756, projekt je ukončený, ale je ešte na kontrole, to sme všetko vyplatili z vlastných zdrojov, celý projekt za 161 000. Čakáme teraz na kontrolu, ministerstva oni prekontrolujú a potom nám pošlú tú dotáciu 146 tisíc. Ak bude všetko v poriadku, alebo keď budú nejaké korekcie, niečo možno nám neuznajú, ale čakáme na tieto financie. Projekt je ukončený. Malé také dotácie, neviem, TTSK, 45. ročník azijských petekov, 3500 eur sme dostali, to bolo zo strany BUC, tam bola ich cena BUC a ostatné na ostatné výdavky. Ministerstvo financií, stavebnej úpravy, výmena okien na druhom poschodí domu služieb, tu čo sme teraz vlastne, nebolo to len tretie poschodie, ale vymenili sme všade okná aj o jedno poschodie nižšie. Projekt ukončený, dostali sme 13,5 tisíca, vlastné dole tam boli 4 tisíc, takže 17 500 eur sme investovali vlastne na výmenu, do výmenu okien na týchto dvoch poschodiach. Ďalšia cyklotrasa, prvá etapa cyklotrasy. Prvá etapa cyklotrasy už finalizuje, čo sa týka kontrol. Verejné obstarávanie prebehlo, bolo to na úrad pre verejné obstarávanie na kontrole. Tí nám vrátili, nenašli tam nič, niečo protizákonné, čiže podpísaná zmluva je, už len kontroluje sa, ešte verejné obstarávanie musí prekontrolovať, je to niekedy také, takto sa škrábeme, ministerstvo ešte tiež prekontroluje verejné obstarávanie, ale už čakáme na to, že kedy nám povedia strany, že môžete začať stavebnými prácami. Toto vlastne vyhrala firma Štrabak, dobre si pamätám, Štrabak. Počítam, že
Cyklotrasa už by sa mala do nejakých dvoch mesiacov, mala by byť zahájená stavba cyklotrasy prvej etapy. Tam sú vlastné zdroje 38 tisíc 12 eur. Potom cyklotrasa druhá etapa, máme podpísanú zmluvu ministerstvom, priznali nám na druhú etapu 549 tisíc 645 eur dotácie. Tuto ešte len teraz prebehne výber dodávateľa. Čiže zajtra mám stretnutie s firmou, ktorá vyhrala verejné obstarávanie, lebo viete, že celú záležitosť musí verejný obstarávateľ urobiť. On vie, že kedy treba vypísať, aké doby a tak ďalej, tie záležitosti zo zákona. Čiže musíme my najprv vysúťažiť, kto nám bude robiť celé verejné obstarávanie. Čiže vyhrala to firma jaká? Eko Auris, odkiaľ som prešiel? Košice. Košice, takže dojde pán zajtra za mnou, dohodneme sa, kedy vypíšeme už aj na druhú etapu výber dodávateľa. Čiže ideme zaobstarať dodávateľa. Keď zaobstaráme dodávateľa, keď to všetko prebehne, nikto sa nikdy neodvolá a tak ďalej, nebudú rôzne naťahovačky, lebo viete, že to je veľký boj medzi firmami. Každý podlese cenu a tak ďalej a nakoniec jeden udá druhého, príde kontrola, UBO povie, že niečo nebolo niečo dodržané a zruší verejnú súťaž alebo nezruší. Takže druhou etapou stojíme, vlastne prebieha verejné obstarávanie. Dostali sme dotáciu 30 tisíc na rekonštrukciu hasičskej zbrojnice. Prvá etapa bola urobená za 30 tisíc, tam to mali vlastné zdroje 6 945, je ukončené. A hneď sme podali žiadosť na prístavbu hasičskej zbrojnice, prístavbu garáže, tam sme tiež, maximálna dotácia bola 30 tisíc, takže sme dostali 30 tisíc aj na tú etapu, tu sa realizuje tá stavba. Pokiaľ chodíte na Poleninovej z tej strany, tak vidíte, že sa realizuje druhá vlastne táto prístavba hasičskej zbrojnice. Tam máme vlastné zdroje 28 tisíc. Áno, lebo tam to bola väčšia výstavba. A to zastupiteľstvo vlastne ešte v minulom roku bolo odsúhlasené. Ministerstvo financie, ľudské zdroje, komunitné centrum. Toto je to nešťastné komunitné centrum. Úvodzov tak nešťastné. Tu sme dostali dotáciu 174 049 eur. Vlastné zdroje sú plus 9160. Tu už je konečne ukončené VO. Robili sme trikrát verejné obstarávanie. Prvýkrát sme robili, zistili sa nejaké nedostatky. Prvýkrát to vyhrala firma Young Group. Prvýkrát? Áno, Young Group. Z Košice, alebo čo to je? Neviem. Niekde z východu nejaká firma vyhrala. Museli sme zrušiť súťaž, lebo našli sa tam nejaké nedostatky. Potom sme vypísali druhýkrát. Druhýkrát sme vypísali túto súťaž, zase vyhrala firma z Čiernej vody. Ale zistili sa zase nedostatky, že neboli zahrnuté do verejnej súťaže, že ministerstvo máme podpísanú takú zmluvu a tí verejní obstarávateľia zabudli na to, že musí sa dať do súťaže, že firma, ktorá bude robiť, musí zamestnať minimálne dvoch Rómov z obce, keď robí výstavu. Takže museli druhýkrát zrušiť tú súťaž. Tretíkrát sme vypísali súťaž pred dvoma týždňami, už súťaž je tiež ukončená a teraz to vyhrala znova Jajgru, ktorí ešte znížili cenu. Tuto ináč podotýkam, že troška mi je také, pýtam sa Ulančania, prečo sa neprihlásili. Bol tu, nechcem menovať, niektorý občan na prvom zasadnutí a pýtal sa, či je dostatočný čas na to 2 týždne, keď sme vypísali súťaž na komunitné centrum, že nemali čas naši podnikatelia sa prihlásiť. Vítam sa, ja už tretíkrát vypisujem. Je to na Facebooku, všade píšeme o tom, že je verejné obstarávanie a nikto sa neprihlási. Možno, že nemajú záujem, neviem. Ale toto už je ukončené verejné obstarávanie. Ďalej, zníženie energetickej náročnosti kultúrneho domu cez projekt SIEA. Tento projekt je ukončený. Tu sme dostali dotáciu 162 798,50. Vlastné zdroje tam vyšli 8568. Projekt je ukončený, je na kontrole na ministerstve. Ako náhle urobia kontrolu,
Ešte my to musíme zaplatiť, do 28. februára musíme zaplatiť celý projekt rekonštrukcie kultúrneho domu a potom nám pošlú dotáciu. Ďalší projekt Ministerstvo životného prostredia, riešenie biologicky rozložiteľných komunálnych odpadov v obci, to sú tie kompostéry, verejné obstarávanie ukončené, termín realizácie marec 2019. Marci nám majú dodať sem okolo 2000 kompostérov, ktoré technické služby naše alebo podnik verejne prospešných služieb bude rozvážať jednotlivým rodinným domom, položí sa to pred rodinným domom, budeme to hlásiť, budeme dávať tie navedomie občanom, že kedy donesieme zložený kompostér aj s návodom, jak sa má kompostovať. Ďalší projekt, výstavba a prestavba materskej školy, tu sme dostali dotáciu 503 tisíc, vlastné zdroje 26 tisíc, prebieha druhé kolo verejného obstarávania. Prvé kolo verejného obstarávania tiež podali niektorí súťažiaci protest, celé to išlo na UVO, Úrad pre verejné obstarávanie. Úrad pre verejné obstarávanie zrušil nám túto súťaž. Preto zajtra, keď príde pán verejný obstarávateľ, ktorý nám bude, tiež ideme vypisovať znova verejné obstarávanie pre realizátora, na výber dodávateľa verejného obstarávania na MŠ Veľké Úľany. Ďalej, ďalší projekt z Bebidor Veľké Úľany. Máme podaný projekt za 1,5 milióna, už je tam rok, ešte v roku 2000, koncom roka 2016 sme podávali. Bola výzva, zberný dvor, Lečeheli, je to už vlastne štvrtýkrát podaný projekt v priebehu 10 rokov, čiže teraz sa hodnotia projekty, mal by byť ten projekt úspešný, lebo veľa obcí, veľa miest mali problematické projekty, už mám informácie, že na ministerstve 70-80 projektov je zle podaných, napísaných, náš projekt by mal byť v poriadku. Čiže 1,5 milióna by sa mal realizovať zberný dvor v Lenčeheli, čo sme odkúpili, máme tam vlastný areál. Toto je už vysúťažené v podstate, tam je už vybraný dodávateľ. Ďalej, stavebné úpravy odvoda Rigolov, tu sme podali, máme podanú žiadosť, čo som spomínal, je to zhruba v celkovej hodnote 171 981 dotácia plus 9 000 vlastné zdroje, čiže máme podané za 181 000 riešime v obci všetky tie miesta, kde nám neoteká voda, čiže vsakovačky, výkop, Rigolov a tak ďalej v tomto projekte. Ďalej, úrad vlády, rozširovanie modernizácie kamerového systému, dostali sme tých 5 tisíc, ukončené verejné obstarávanie, aj už ukončené, aj realizácia tých kamier. Hlavne išli do cintorína, všetky vstupy cintoríne sú kamerovým systémom vlastne nahrávané, sledované, plus ďalšie kamery ešte v obci. V prípravnej fáze máme multifunkčné ihrisko do školy. Znova je tu výzva úradu vlády, do 15. marca treba podať. Tu vyzerá tak, že obec podá na multifunkčné ihrisko, potom výmena okien, telocvični a oprava, tam napíšeme vlastne projekt za základnú školu, čiže aj na tým budú podávať, to je v prípravnej fáze. Potom ďalší projekt tiež na výmenu, na rekonštrukciu obecného rozhlasu. Budeme podávať na ministerstvo financií, na rekonštrukciu obecného rozhlasu máme problémy s vedením obecného rozhlasu, myslím na káble vedenie, ktoré už je zastaralé, je to 30-40 ročné káble, takže podáme na ministerstvo financií, na dotáciu a pokiaľ budeme úspešní, tak vymeníme všetky vedenia v obci. A ďalej tam tiež pripravujeme teraz projekt na rozšírenie kamer, štvrtú etapu, je výzva zase na úrade vlády, čiže je možnosť zase na zníženie kriminality,
je tam možnosť podať žiadosť, budeme podávať za 10 tisíc, tým, že 10 tisíc budeme žiadať dotáciu a 5 tisíc vlastné zdroje, čiže za 15 tisíc sa pripravuje projekt. Čo sa týka projektu Wi-Fi EU, tam máme 15 tisíc odsúhlasené, je podpísaná zmluva, už sa len vyberá dodávateľ, toto prebehne takým spôsobom, že obec dostane voucher v hodnote 15 tisíc a my vybereme dodávateľa, ktorý vytvorí 10 bodov Wi-Fi zadarmo v určitom okruhu, čiže bude to, ja neviem, jazdecký areál, bude to centrum obce, bude to okolo školy, škôlka, ihrisko, 10 takýchto bodov v okruhu, kde sa budú môcť deti alebo občania sa napojiť na Wi-Fi zadarmo. No a čo sa týka, toto sú projekty, ktoré bežia, alebo ktoré boli úspešné. Čo sa týka domu seniorov, teraz riešime, mala by byť výzva na výstavbu, nevieme ešte podmienky, zisťujeme, že čo asi, aké podmienky, či pôjdeme takým spôsobom, ale vieme, že pokiaľ bude možnosť, tak podáme aj na dotáciu cez ministerstva, ale budeme riešiť to, čo sa hovorilo v minulosti, tých 46 hektárov ostatnej plochy v obci. Budeme riešiť určite priebehu nejakých 2-3 mesiacov, dáme väčší priestor, budeme robiť tomu veľkú reklamu. A akým spôsobom ešte nevieme, pýtame sa právnika, či to musíme dať nejakej firme, či máme vysúťažiť nejakú firmu, ktorá nám prevedie celú túto záležitosť, alebo či to budeme robiť sami, ešte neviem. Ale určite bude výzva na predaj viacerých časopisov na webovej stránke a dostatočný priestor bude určite mesiac, dva, alebo možno aj 3 mesiace na to, aby vedeli možno budúci kupujúci o tom, že obec bude vypisovať výzvu niekedy možno v máji, v júni alebo v auguste, aby mali dostatočný čas na to, aby mohli podať svoje návrhy na kúpu. Spomínal som tento predaj z toho dôvodu, lebo to, čo bolo aj v mojom programe, chceme pre starých urobiť, že potrebujeme dom seniorov, lebo jedna je len vec, že dotácia na budovu, ale skoro toľko financií treba aj na zariadenia. To sú obrovské drahé. Tie postele polohovateľné a neviem čo všetko, zariadiť kuchyňu v tom dome seniorov, to sú obrovské financie. A na to dotáciu nedali. Čiže my musíme nejaké financie, niečo predáme, ale neznižujeme hodnotu obce, majetku obce, lebo tie peniaze hneď zainvestujeme, čiže navyšujeme ešte. Čiže niečo musíme obchodovať, či niečo musíme pustiť, že predáme, alebo postavíme. A z toho chceme ešte tú športovú halu postaviť. Lebo ozaj pre naše deti myslím, že tie malé dve telocvične sú nepostačujúce. Či už na telocvik, či už športovanie rôzne a potom tá športová hala je využiteľná už aj pre všetky vekové kategórie, pre všetkých našich občanov alebo možno aj iných občanov. Preto spomínam aj ten predaj, že z mojej strany je, lebo z ornej pôdy je to ostatná plocha, ale využíva sa tá ako orná pôda na pestovanie, z toho máme ozaj len bagateľ z prenájmu. Lebo vieme, že spolnohospodárstva sa nedá nejaké niečo obrovské nájomné navýšiť. To by bolo z mojej strany, čo sa týka, áno, nech sa páči, pani poslankyňa. Nízkoštandardné byty. Nízkoštandardné byty sme, viete, že ako prebehlo vlastne stavebné povolenie, že tam sa nám niektorí občania, dokonca aj fara, postavila tým, že nechcú tam nízkoštandard. Viete, vieme o tom, že čo sme rozoberali aj na zastupiteľstve. Ja osobne som navrhoval, áno, nebude to nízkoštandard, ale budú to nájomné byty. Ideme stavať, ale budú to nájomné byty. To isté ostane, takým istým spôsobom, ale bude to podobné nájomného bytu. Aby nemysleli niekto, že my tam chceme nejak znížiť niekomu hodnotu budovy tým, že vedľa je nejaký nízkoštandardný dom. Akurát len zmena názvu.
Takže to ideme stavať, čiže tento rok podávame, nestihli sme všetky úkony, nestihli sme ani výber dodávateľa, boli sme, však tu boli teraz tie voľby, takže niektoré veci sa nerobili, čakalo sa, ale tento rok podáme, vysúťažíme dodávateľa na výstavbu štvorbytovej jednotky a na budúci rok sa podáva žiadosť vo februári o dotáciu štátneho fondu rozvoja bývania. Alebo aj úver. Nech sa páči, stačí, pani poslankyňa, ak bude. Čo sa týka interpelácií, ešte nejaké... Pani prednostka, ja by som... Nech sa páči, pán poslanec Šercel. Som chcel spýtať, či... Pani Iveta Aponiová nastúpila pred 3 mesiacmi približne na obecný úrad na úsek dania poplatkov a či splnila vaše požiadavky alebo či očakávanie skôršie na ten post. Môžem povedať, že áno, maximálne splnila vaše očakávanie. Ja som aj ako jej priama nadriadená. Môžem povedať, že som spokojná veľmi s ňou. Teraz akurát som mala dnes na stole, písala som na ňu za tzv. Vyhodnocovaciu správu, lebo 18. februára do 18. februára má skúšobnú dobu. Ona nastúpila 19. novembra na obecný úrad a môžem povedať, že som spokojná ako priama nadriadená. A ešte možno na doplnenie, že dokedy bude ešte pani Šapeková, ktorá odchádza do dôchodku, dokedy budú ešte oni spolu? Do konca apríla. Do konca apríla, áno. Čiže do konca, že od 1. mája už bude samostatná, ano. Ktorá bude zodpovedať na za... Seku, áno. Áno, daň. Áno. Dobre, výber daň. A ešte k tomu, že pozitívne môžem hodnotiť jej prístup k práci, ale aj ľuďom veľmi, veľmi dôležité je to na tomto úseku prístup k ľuďom, prístup k stránkám na obecnom úrade. Ďakujem pekne. Stačilo, pán poslanec? Nech sa páči ešte interpelácii. Pán poslanec Lipka, nech sa páči. Pred niekoľkými dňami sme sa rozprávali, alebo tak neoficiálne som upozornil na tú aktivitu neziskovej organizácie otvorenej spoločnosti Odkaz pre starostu SK. Obdržal som materiály, ktoré popisujú celú túto aktivitu. Je to v podstate bezplatná, premobec bezplatná webovská a mobilová aplikácia, ktorá slúži na to, aby občania, keď sa zaregistrujú ako občania do tej aplikácie a keď tá obec je zavedená do tohto systému, tak môžu podávať podnety. Podľa informácií od prevádzkovateľa tohto portálu je to veľmi efektívne nástroj na získavanie podnetov od občanov voči samospráve. Je to systém, ktorý má veľmi sofistikovaný spôsob filtrácie, to znamená, že nedochádza k zahlteniu toho systému. Tie podnety sú naozaj potrebné a podnetné pre túto samosprávu, pretože častokrát oveľa rýchlejšie môžeme vedieť o informáciách, ktoré sú bolestami tejto obce. Že akým spôsobom sa teda obec ďalej postaví k implementácii tohto systému do našej samosprávy a či sa teda pripojíme k tomuto projektu, ktorý teda nás nič nestojí a môže nám teda veľmi pomôcť. Dobre, ďakujem. Takže ďakujem vlastne za tento podnet. Ja som už aj volal som aj do mesta pri pánovi primátorovi do Šale, zisťoval som niektoré okolnosti, on hovorí, že je spokojný vlastne, čiže aj my určite pristúpime k tomu, že neviem, či tam ešte nepozeral som celý projekt, či máme podpísať nejakú zmluvu, čiže ja si myslím, že v priebehu pár dní, určite sa prihlásime a tiež vytvoríme takúto možnosť pre našich občanov. Chcete to administrovať sami, ten prístup? Ja si myslím, že áno, to áno, zvládne. Ďakujem pekne. Ešte, nech sa páči interpelácie, pán poslanec Máriš. Ja by som mal ešte jednu otázku, že zmenila sa vlastne otváracia doba úradu. A sú tam nejaké také zmeny a chcel by som sa dozvedieť, či to ľudia pozitívne dávali nejaké pozitívne hlasy, alebo skôr negatívne
Neviem, môžem na to, lebo uplynulo málo času a hodnotenie. To je len mesiac a pôl referentky na obecnom úrade, budú počuť stránu. V stredu by ste zaujímavé 17. a 18. Nevieme, nevieme ešte, hodnotiť budeme až v júni efektívnosť tohto predloženia. Neviem ešte. Mesiac a pôl uplynulo málo času, nedá sa, áno. Ale hneď prvý deň, ak sme mali tú zmenu, že v stredu sme otvárali o 8, nie, tak každý deň niekedy o 7, a končili sme o 6. Hneď prvý deň mali sme tam stránky po 5 hodine, o 4 až do pol 6, hneď prvý deň. Čiže sme boli takí zaskočení, že prvýkrát sme dlhšie do 6 a už to využili niektorí občania. Tuto ešte chcem podotknúť, lebo neviem, či to máme dobre uvedené na stránke, že áno, jak som aj písal aj v novinách, že to, že nie je stránkový deň, neznamená, že na obecný úrad nemôžu ísť občania. Určite ste čítali v tých novinách, tam to vysvetlili som, čo to je stránkový deň a čo to je prísť na obecný úrad a budete vybavení, ale len tie záležitosti, ja neviem, do pokladne alebo nejakú informáciu potrebujete, alebo či potrebujete niečo podať do podateľne, to každý deň v rámci otváracích hodín. Nie stránku vidieť. Poďme na vysvetlenie. Nech sa páči. Ešte v interpelácii. Som mal ešte jednu otázku na pani kontrolorku, že podľa našich väzen nejaké dotácie pre miestne organizácie by mali byť vyúčtované do 15.12. príslušného roka, či tie vyúčtovania došli na obecný úrad, či ste to vedeli už za rok 2018. Nech sa páči, pani hlavná kontrolorka. Ďakujem. Momentálne je odostane od dvoch organizácií vyúčtovanie. Väčšinou sa to deje len na vyzvanie týchto organizácií, nerobia si to sami podľa toho, ako je to všeobecne záväzné nariadenie nastavené. Takže ja určite do budúcna odporúčam zmeniť tento termín 31. januára, lebo možno, že ten predvianočný čas neumožňuje, lebo každý má viac toho, že neprichádzajú s tými vyúčtovaniami. Ale určite príbeh roka, alebo ako náhle už budú všetky, tak zreferujem tieto vyúčtovanie obecnému zastupiteľstvu. Ďakujem. Pýtam sa, stalo sa už niekedy, že sme poskytli dotáciu a nevyúčtovali nám? Také nie. Niekto. Nestalo sa. Na vyzvanie vyúčtoval každý. Čo aj na výzvu vždy reagovali a vyúčtovali. Dobre, ďakujem, to je dôležité. Ešte niekto v interpelácii? Pokiaľ neuzatváram tento bod rokovania, prejdeme k ďalšiemu bodu. Bod číslo 7. Čerpanie finančného rozpočtu za rok 2018 obce Veľké Úlany, ako aj bod číslo 8, aj príspevkových rozpočtových organizácií. Nech sa páči, otváram diskusiu, ale ešte by som dal slovo predsedovi finančnej komisie. Nech sa páči, aké stanovisko, či zasadala komisia finančná, jak sa vyjadrila, čo doporučuje. Nech sa páči, pán poslanec Máriš. My sme mali za to našej komisie 6. februára. A sme to podrobne vlastne riešili tieto veci, komplexne preberali niektoré aj jednotlivo niektorých z týchto programov alebo z týchto vecí a vlastne došli sme k tomu, že komisia odporúča, aby sme to odsúhlasili. Tento rozpočet nič sme tam nenašli nejaké také, čo by sa nedalo a po prípade aj na pracovno zasadnutie, ak sme povedali, niektorí poslanci mali nejaké poznámky a dostali aj vysvetlenia niekomu ešte, keby niečo chýbalo, tak ľudia sa môže ešte na mňa obrátiť. Niektoré veci boli vyjasnené, takže ja by som odporúčal, aby sme čerpanie vlastne schválili tejto predloženej verzii. Takže iba toľko by som chcel. Dobre, ďakujem pekne predsedovi finančnej komisie. Ja ešte možno na, pokiaľ by ste mali niektoré nejaké otázky, môžeme využiť vlastne aj pani hlavnú ekonómku, pani Križanovú, ktorá tiež je tu.
Keby sme potrebovali niečo vysvetliť, máme tu pani prednostku a hlavnú kontrolorku, pokiaľ máte nejaké otázky. Ale ja si myslím, že na pracovnom stretnutí kontrolorok sme si ich veľa vecí vysvetlili, ale možno keď máte nejaké otázky. Nech sa páči, odpáram diskuziu k tomuto bodu. Pokiaľ nemáte návrh na uznesenie, obecné zastupiteľstvo Veľkých Budanok v súrade s ustanovením paragrafu 12 odsek 7 zákona číslo 369 z roku 90 zbierky o obecnom zriadení z neskorších zmien a doplnkov na svojom 3. plánovanom zasadnutí dňa 13. februára 2019 prijalo nasledovné uznesenie. Uznesenie číslo 19/OZ/2019 bod číslo 7 schvaľuje čerpanie finančného rozpočtu obce Veľké Úľany za rok 2018. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia, nech vyjde ruku. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Návrh na uznesenie. Poprosím podpísať overovateľov zápisnice. Posunieme vám to. Známe vám to. Dobre, posunieme. Návrh na uznesenie číslo 20/OZ/2019 bod číslo 8. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje čerpanie finančného rozpočtu príspevkových a rozpočtových organizácií obce Veľké Úľany za rok 2018. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia, nech vyjde ruku. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Týmto sme vyčerpali bod číslo 8, 7 a 8. Prejdeme k ďalšiemu bodu, to je bod číslo 9. Rokovací poriadok a náplň činnosti Komisie obecného zastupiteľstva vo Veľkých Úľanoch. Nech sa páči, páni poslankyne, páni poslanci, otváram diskúziu k tomuto bodu rokovania. Takže máme predložený rokovací poriadok a náplň činnosti Komisie obecného zastupiteľstva. Sú tu uvedené vlastne v prvej časti článok 1 postavenie a úlohy komisií. Máme tu vlastne 8 komisií, je tu uvedené v článku 2. Aké sú to komisie? Členstvo komisiách, predsedovia komisie, že sú poslancov volení a členovia komisie sú odsúhlasení. Je tu článku 3, kto je zapisovateľ komisie, jak pripravuje materiály, čo všetko musí robiť zapisovateľ. Článku 4 je rokovací poriadok, ako rokuje komisia. Článku 5 je uznesenie komisie, že prijajú sa uznesenia, do koľkých dní treba to uznesenie alebo zápisnici potom doručiť na obecný úrad, kde vlastne na obecnom úrade sa ukladajú tieto zápisnice. V článku 6 je organizačno-technické zabezpečenie činnosti komisie. Potom je tu v tretej časti postavenie a úlohy komisie, jednotlivých komisií, čo, aké návrhy, o čom rokujú jednotlivé komisie. Po schválení vlastne bude zverejnené, bolo to už aj pred tým zverejnené na obecnej stránke? Nie, ja to je všetko sa zároveň, nie, to je zo zákona vlastne a je to jednotlivé činnosti. Chce sa niekto vyjadriť, poslankyňa poslancov tejto, tomuto rokovacieho poriadku? Nech sa páči pani poslankyňa Danišová. Ja len toľko k tomu, že v pondelok na pracovnej porade sme sa k tomu dostatočne podrobne venovali, takže naozaj sme po prípade opravili niektoré veci, ktoré sme tam potrebovali opraviť a naozaj to navrhujem schváliť. Dobre, ďakujem. Čo stane? Áno. Máte všetci tie opravdu. Dobre. Ešte niekto, nejaký dotaz? Pokiaľ nie, návrh na uznesenie.
uznesenie číslo 21, plnomočka OZ, lomeno 2019, bod číslo 9. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje rokovací poriadok a náplň činnosti Komisie obecného zastupiteľstva vo Veľkých Búlanoch. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia, vyhnutím ruky. Ďakujem. Jednohlasne odsúhlasené. Prejdeme ďalšiemu bodu nášho rokovania, bod číslo 10, zásady odmeňovania poslancov obecného zastupiteľstva vo Veľkých Búlanoch. Mali sme zásady odmeňovania z roku 2015. Akoľko na začiatku volebného obdobia sme sa zhodli na tom, že koľko verejných zasadnutí bude, koľko bude pracovných zasadnutí, preto sa zmenili aj niektoré financie, čiže odmeny. Nič na tom nemení, v podstate skoro financie ostanú také isté, keď sa sedelo každý mesiac, aj pracovné bolo, mesačne, 10-krát do roka bolo pracovné sedenie a 10-krát do roka bolo aj verejné zasadnutie obecného zastupiteľstva. Zhodli sme sa na tom, že postačuje 6-krát do roka verejné zasadnutie a nechali sme 10-krát pracovné zasadnutie obecného zastupiteľstva. Čiže sú tu navrhnuté odmeny pre poslancov a odmeny pre predsedov komisií. Nech sa páči, otváram tomto diskuziu. Po prípade by som to aj mohol celé prečítať. Zásady odmeňovania poslancov obecného zastupiteľstva obce Veľké Búlany, paragraf 1. Úvodné ustanovenie zásady odmeňovania poslancov obecného zastupiteľstva obce Veľké Búlany upravujú odmeňovanie poslancov obecného zastupiteľstva v súlade so zákonom Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení platnom znení. Paragraf 2. Odmeňovanie poslancov. Bod 1. Poslancovi obecného zastupiteľstva platí za výkon funkcie poslanca odmena vzhľadom na úlohy a časovú náročnosť výkonu funkcie takto. Za účasť na zasadnutí obecného zastupiteľstva 100 eur za jedno zasadnutie. Podotýkam, je ich 6 do roka. Za B. Za účasť na pracovnom rokovaní 50 eur za rokovanie, ktorých je 10 do roka. Za C. Za účasť na zasadnutí komisie obecného zastupiteľstva ako predsedu komisie 30 eur za jedno zasadnutie. Bod 2. Poslanec je povinný preukázať svoju účasť na zasadnutiach obecného zastupiteľstva a jeho orgánov podpisom na prezenčnej listine, ktorá tvorí prílohu zápisnice zo zasadnutia konkrétneho orgánu. Bod číslo 3. Pri určovaní výšky odmeny poslanca sa vychádza z prezenčných listín podľa paragrafu 2 odsek 2 týchto zásad. Bod číslo 4. Odmeny poslancov budú vyplácané prostredníctvom obecného úradu obce polročne. Paragraf 3. Zdanie sa odmeny poslanca. Poslanec má právo zdať sa odmeny poslanca, ktorému prináleží podľa týchto zásad. Bod číslo 2. Práv na odmenu sa poslanec zdá písomným vyhlásením o zdaní sa odmeny poslanca s úradne overeným podpisom. Zdanie sa práva na odmenu poslanca je účinné dňom doručenia písomného vyhlásenia poslanca na obecný úrad, ktoré má byť zaevidované v registratúrnom denníku obecného úradu. Paragraf 4. Záverečné ustanovenia. Bod číslo 1. Zásady odmeňovania poslancov obecného zastupiteľstva obce Veľké Búlany boli schválené uznesením obecného zastupiteľstva vo Veľkých Búlanoch. Číslo bude uvedené dnešným dňom. Tieto zásady nadobúdajú účinnosť dňom schválenia. Za tretie. Zmeny a doplnenia zásad odmeňovania poslancov obecného zastupiteľstva je možné vykonať iba na základe uznesenia obecného zastupiteľstva obce Veľké Búlany. Bod číslo 4. Súčasne sa rušia zásady odmeňovania poslancov obecného zastupiteľstva a členov komisie pri OZ obce Veľké Búlany zo dňa 13.4.2015 číslo uznesenia 15/OZ/2015 bod číslo 7C. Je tu návrh, kde je jedna zmena, že členovia jednotlivých komisií nedostávajú žiadnu odmenu.
Nech sa páči, otváram diskuziu. Chce niekto niečo doplniť? Pokiaľ nie, dávam hlasovať. Návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 22/OZ/2019, bod číslo 10. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje v zmysle zákona číslo 369/1990 zbierky obecnom zriadení istými neskôrších predpisov podľa paragrafu 11 odsek 4 písmena K zásady odmeňovania poslancov obecného zastupiteľstva obce Veľké Púľany. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia, vyhnutím ruky, hlasujme. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Prejdeme k ďalšiemu bodu nášho rokovania, bod číslo 11, správa hlavnej kontrolky obce o výsledkoch kontrol za rok 2018. Poprosím pani hlavnú kontrolorku Máriu Tomovičovú, aby predniesla svoju správu z kontrol z roku 2018. Nech sa páči, pani hlavná kontrolorka. Ďakujem za slovo. Predkladám vám správu v zmysle ustanovenia paragrafu 18d a 18e zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení z neskôrších predpisov v súlade s plánom kontrolnej činnosti na rok 2018. Plány boli schválené na prvý pohľad uznesením číslo 106/OZ/2017 pod číslo 16 písmeno C a na druhý pohľad 2018 uznesením číslo 120 z roku 2018 bod číslo 10 písmeno E. Sú to následovné kontroly. Kontrola pohľadávok za rok 2017 poplatkov za komunálny odpad. Kontrola bola zameraná na aplikáciu novely zákona číslo 582 z roku 2004 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady z neskôrších predpisov. Predmet a účel kontroly. Kontrole podliehalo plnenie zákonných povinností, ktoré obci Veľké Púľany príjmú zo zákonov, ktorým sa mení a doplňa zákon 582, na ktoré je potrebné flexibilne reagovať do konca kalendárneho roka, ktorý prechádza roku, na ktorý sa všeobecne záväzne nariadenie obce Veľké Púľany o miestnom poplatku za komunálny odpad a drobný stavebný odpad vydáva. Obec Veľké Púľany mala v dni konania kontroly účinné všeobecne záväzné nariadenie číslo 5 z roku 2015 o miestnom poplatku, schválený uznesením číslo 34 OZ 2015 bod číslo 8 písmeno A zo dňa 2.12.2015. Toto všeobecne záväzné nariadenie bolo zostavené v zmysle zákona. Obec primerane aplikovala vo všeobecne záväznom nariadení číslo 4 z roku 2016 nové ustanovenia v zmysle zákona číslo 79 z roku 2015, ktoré hovoria o odpadoch a nadväznosti na ustanovenie tohto zákona boli kontrolou overené aj spôsoby, akými sa predmetné poplatky za komunálne odpady a drobné stavebné odpady vyberajú. Poplatok za komunálny odpad sa jednotlivým poplatníkom vyrúbil rozhodnutím, ktoré bolo splatné do 15 dní od dňa nadobudnutia práva platnosti. Pohľadávky boli vedené k 31.12.2017 vo výške 16 666,55 €, z toho právnické osoby 1958,87 € a fyzické osoby 14 707,68 €. Nedoplatky sa vyjednávajú zákonným spôsobom. Ďalšia kontrola bola kontrola pokladne obecného úradu v roku 2017. Podľa organizačného poriadku obce Veľké Púľany je pokladne organizačne začlenená do referátu pokladne, podateľne archívu a registratúry. Poverenou osobou vedením pokladničnej agendy je pani Šafárikova. V súvislosti s kontrolou hospodárenia a nakladania s finančnou hotovosťou bola preverená aj hmotná zodpovednosť zamestnanca. Ku kontrole boli predložené príjmové a výdavkové pokladničné doklady za mesiac máj a jún.
zákon 357 z roku 2015 o finančnej kontrole a vnútornej audite uvádza v paragrafe 9 odsek 3 spôsob zaznamenávania vykonania finančnej kontroly. Takáto kontrola bola deklarovaná zákonným spôsobom. Ďalej bola vykonaná inventarizácia peňažných prostriedkov hotovosti k dátumu 31.12.2017. Suma zistená inventarizáciou bola 2044,04 €. Suma v účtovníctve 2044,04 €. Inventarizáciou bolo zistené, že peňažné prostriedky v pokladnici súhlasili so stavom uvedeným v pokladnici. Vykonaná kontrola sa skladala z dvoch častí. Prvá časť zahŕňala oprávnenosť výdavkov a dodržanie zásad hospodárnosti a efektívnosti. Pri tejto časti kontroly neboli zistené žiadne nedostatky. V druhej časti som sa zamerala na kontrolu dodržiavania právnych predpisov a interných aktov, kde tiež neboli zistené nedostatky. Ďalšou kontrolou bolo vypracovanie stanoviska k záverečnému účtu obce za rok 2017. Stanovisko bolo predložené 13. júna 2018 pod uznesením číslo 116 z roku 2018, bod číslo 6, písmeno A, kde obecnému zastupiteľstvu som odporúčala záverečný účet schváliť a moje stanovisko zastupiteľstvo bralo na vedomie. Ďalšou kontrolou bola kontrola vykonania záverov inventarizácie z hľadiska vecnej a formálnej správnosti vykazovania majetku a záväzkov. Kontrola procesu inventarizácie majetku, záväzkov a rozdielu majetku a záväzkov v dni riadnej účtovnej závierky v podmienkach obecnej samosprávy ku koncu roka 2017. Správnosť vykonávania inventarizácie bola prevedená náhodným porovnávaním údajov v zázname ústrednej inventarizačnej komisie a vo výkaze súvah účtovnej závierke a hlavnej knihe kontrolovaných subjektov. Porovnávanie skutočného a účtovného stavu majetku záväzkov a rozdielu majetku záväzkov ako celku nebol zistený rozdiel. Do budúcnosti odporúčam potom čiastkovi inventarizačnej komisii, aby podpisovali každú stranu inventarizačného súpisu. Ďalšou kontrolou bola kontrola hospodárenia s majetkom obce v roku 2017. Hoci obce sú subjekty samostatne spravujúce si svoje záležitosti, podobne ako finančné hospodárenie obci, je aj nakladanie s ich majetkom upravené a regulované zákonom. Kontrolou bola preverená správnosť financovania, oprávnenosť a opodstatnenosť pri hospodárení s finančnými prostriedkami, zostavenie záverečného účtu, stav a vývoj dlhu, ako aj správnosť vedenia účtovníctva a zostavenie účtovnej závierky. Zistenia v roku 2017 v priebehu roka bol rozpočet menený podľa potreby, obec poskytovala údaje do systému RISAM, bol zostavený a predložený záverečný účet na schválenie, účtovníctvo obce nebolo bolo vedené správne a úplne preukázateľné a zrozumiteľné. Faktúry boli uradené v dobe splatnosti. Nebolo zistené porušenie. Granty a transfery boli vyúčtované v roku 2017 vo výške 1 043 712,72 €, ktoré boli poskytnuté obci od okresného úradu Trnava, od VÚ, od vyššieho územného celku Trnava, od Ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky, od Úradu prác sociálnych vecí a rodiny a z Európskej únie z Bruselu. Ďalšou kontrolou bola správa z vykonanej kontroly dotácií, ktorú vám teraz neviem predložiť, už aj ako bolo spomenuté na základe otázky pána zástupcu starostu, čiže v priebehu roka bude vykonaná kontrola, pánu predložím. Ďalšou úlohou bola kontrola tvorby a použitia fondu oprav nájomných
obce. Podľa zákona číslo 443 z roku 2010 o dotáciách na rozvoj bývania a o sociálnom bývaní z druhých skorších predpisov, paragraf 18 uvádza, že vlastník nájomného bytu je povinný tvoriť z dohodnutého nájomného osobitný rezervný fond ročne minimálne vo výške 0,5% oprávnených nákladov na obstaranie nájomného bytu. Z osobitného rezervného fondu uhrádza prevratky do fondu prevádzky, údržby a oprav, tvoreného podľa osobitného predpisu. Čiže v našom prípade tá hranica 0,5% je dodržaná a z osobitného rezervného fondu, fondu údržby a oprav, sú čerpané nasledovné prostriedky. Ešte predtým, ako vám poviem, ako sú čerpané, časový sled výstavby bytových domov je v roku 2005 Leninová 24-bytová jednotka, rok 2007 Cintorínska 14-bytová jednotka, rok 2008 Slavkovičovská 24-bytová jednotka, rok 2011 Slavkovičovská 16-bytová jednotka a rok 2012 14-bytová jednotka. Hovorím vám to preto, aby nám to bolo zrejme, že tie byty, tie budovy, ktoré boli postavené po roku 2010, čiže Slavkovičovská 16-bytová jednotka a na Sadovej nadstavba zdravotného strediska, tam sa musíme riadiť už týmto novým predpisom, kde fond údržby a oprav budeme nazývať osobitným rezervným fondom. Byty postavené pred rokom 2010 spĺňajú iné podmienky. Takže prostriedky z fondu obrav boli použité nasledovne na ulici Leninovej k 31.12.2017 vo výške 3076,04 €. Čerpanie k 31.12.2018 803,88. Opravy boli vykonané v bytoch C7, A1, B5, C2, C6, C7, C3, A7. Vo väčšine prípadov išlo o opravu plynových kotlov, výmeny expanznej nádrže, snímača, prietoku, riadiace dosky, plynového ventilu a výmeny kombinovanej rúry, opravy vchodových dverí a zvončekov. Na ulici Sládkovičovskej čerpanie 31.12.2017 1566,20 ku koncu roka 2018 1180,38. Opravy boli vykonané v bytoch C2, A5, B5, C5, A4, C6 a C8. Na Cintorínskej ulici 31.12.2017 757,82 € ku koncu roka 2018 931,65. Opravy boli vykonané v bytoch A1 a A3 a tam boli opravované aj zvončeky, preto je tá suma taká vyššia. Sládkovičovská 16-bytová jednotka ku koncu roka 2017 696,8 € a čerpaním k 31.12.2018 92,8 €. Opravy boli vykonané v troch bytoch A2, B5, B6. Sadová 14-bytová jednotka, čerpanie 31.12.2017 344,84 a k minulému roku nebolo čerpanie, v roku 2018 nebolo čerpanie. Čiže ako som spomínala, išlo hlavne o opravy plynových kotlov a prejavuje sa to aj v tom, že v akom roku boli postavené tieto byty a odkedy fungujú. O vykonaných opravách a prípadných reklamáciách je vedená samostatná evidencia, aj faktúry sú samostatne. Všeobecne záväzné nariadenie o
ich domov je v súlade so zákonom. Ďalšou úlohou bola príprava stanoviska k programovému rozpočtu obce na rok 2019. Toto stanovisko bolo prednesené na zasadnutí 12.12.2018, kedy sa schválil rozpočet na rok 2019 a viacročný rozpočet na roky 2020-2021. Kontroly v zmysle paragrafu 18 neboli uložené a ďalšou úlohou bola kontrola príjmov z všeobecne záväzného nariadenia z poplatku za rozvoj. Výber poplatku za rozvoj je umožnený obciam od roku 2017. Obec Veľké Úľany vydaním všeobecne záväzného nariadenia číslo 2017 po poplatku za rozvoj stanovila limity pre jednotlivé druhy staviem nasledovne. Stavby na bývanie 5 eur na meter štvorcový, stavby na pôdohospodárskú produkciu, skleníky stavby pre vodné hospodárstvo, stavby na využívanie a skladovanie vlastnej pôdohospodárskej produkcie, vrátane stavieb a stavbu vlastnú administratívu 15 eur za meter štvorcový, priemyselné stavby a stavby využívané na skladovanie vrátane stavieb na vlastnú administratívu 15 eur, stavby na ostatné podnikanie a na zárobkovú činnosť, stavby využívané na skladovanie a na administratívu súvisiacich s ostatným podnikaním a so zárobkovou činnosťou 15 eur za meter štvorcový, ostatné stavby 15 eur za meter štvorcový. Uzrejmime si, že základom poplatku za rozvoj je výmera nadzemnej časti podlahovej plochy realizované stavby metrov štvorcových, ktorá je predmetom poplatku za rozvoj, pričom na účely tohto zákona sa za podlahovú plochu nadzemnej časti stavby považuje súčet výmery všetkých miestností v nadzemných podlažiach. Z tohto sa odráta 60 metrov štvorcových, ktoré ukladá zákon. Vyrúbený poplatok za rozvoj je splatný do 15 dní od dňa nadobudnutia práva platnosti rozhodnutia. V roku 2017 od zavedenia bol rozhodnutím 10-krát vyrúbený poplatok a na účet obce, respektíve do pokladne, zaplatený poplatok vo výške 1922 eur aj 20 centov a v roku 2018 bol rozhodnutím 28-krát vyrúbený poplatok a na účet obce, respektíve do pokladne, zaplatený vo výške 17 236 eur aj 5 centov. Týmto považujem za kontrolu za ukončenú. Dobre, ďakujem pekne hlavnej kontrolke za vyčerpávajúcu a dobre spracovanú dlhú správu. Nech sa páči, otváram diskusiu. Nech sa páči, pani poslankyňa. Ja by som aj chcela poprosiť pani hlavnú kontrolorku, aby nám tento materiál poslala. Dobre, ďakujem. Dobre, takže jednak mailom a ja by som aj doporučil, aby sa to zverejnilo na obecnej stránke. Dobre, poprosím, ďakujem. Má niekto nejaké otázky, pani poslankyňa? Za niečo, pani sa páči. Ja som sa len k tým pohľadávkam, čo sa týka komunálneho odpadu. Je to dosť vysoká suma. A aká je úspešnosť toho vymáhania? Či vieme možno nejak porovnať s predchádzajúcimi rokmi? Či to narastá, alebo teda si hovorila pani kontrolórka, že teda sa to vymáha tým spôsobom, akým sa to má. A chcem vedieť, že teda aká je úspešnosť. Úspešnosť kedy aká? A tiež to má klesajúcu aj zvyšujúcu tendenciu, že kedy je ten poplatok lepšie zaplatený alebo horšie zaplatený. Ľudia sú rôzni a veľmi rôzne platia. Áno, snažíme sa rôzne spôsoby, navrhujeme niektorým našim občanom úvodzok, ak je prispôsobeným, alebo tí, ktorí nemajú zamestnanie, tak môžu si to odpracovať, využívame ich na rôzne obecné služby, takže snažíme sa tam, kde sa to dá, tak aj s platným kalendárom majú možnosť občania, takže viete, niekedy sú niektoré ozaj nedobytné a
pokiaľ ten občan nemá ani majetok, pokiaľ nemá ani zamestnanie, tak od tých veľmi ťažko, ale hovorím, vždy sme nejak sa dohodneme a využijeme na nejakú prácu a tým pádom vieme znižovať tieto poplatky. Ale robí sa vždy na tom a využijeme možno niekedy aj iné nejaké sankcie alebo nejaké inakšie donucovacie prostriedky, aby nám zaplatili. Má ešte niekto v tejto správe hlavnej kontrolky, pokiaľ nemáte návrh na uznesenie? Uznesenie číslo 23/OZ/2019 bod číslo 11. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolky obce Veľké Uľany o výsledkoch kontrol za rok 2018. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia, nech vyjde ruku. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Týmto sme vyčerpali bod číslo 11. Ak dovolíte, preruším program nášho rokovania na 15 minút prestávky. Čiže začíname 20.05. Poprosím vás o pochvíľnosť. Čiže 20.05. Vážené poslankyne, vážení poslanci, vážení prítomní, budeme pokračovať v našom rokovaní. Čiže máme 12. bod rôzne. V bode rôznom máme tú ponuku majetku štátu obce Veľké Uľany, a to okresným úradom Trnava, kde nám zaslali list, a to nasledovnom znení. Okresný úrad Trnava vám v súlade s paragrafom 8a odsek 10 zákona číslo 278 z roku 1993 zbierky zákonov o správe majetku štátu ponúka bezodplatne majetok štátu v katastrálnom území Veľké Uľany menovite na LV číslo 3976 parcela registra E parcela číslo 1374/2 porná pôda o výmere 66 m štvorcových v podiele dvojtretinovom podľa identifikácie na parceli registr C, časť parcely 1469/1, ostatná plocha. Váš záujem o uvedený nehnuteľný majetok žiadame doručiť písomne v lehote do 30 dní od dňa doručenia tejto ponuky na uzatvorenie darovacej zmluvy. V prípade vášho záujmu žiadame predložiť údaje a podklady potrebné k uzatvoreniu darovacej zmluvy, a to názov, sídlo, zastúpený, IČO, DIČ, bankové spojenie, číslo účtu, IBAN a výpis uznesenia obecného zastupiteľstva. Jedná sa o parcelu pod miestnou komunikáciou na ulici Krížnej. Vzadu už jak pred rodinným domom Špódových. Otváram diskuziu, má niekto k tomuto 66 m štvorcových, daruje nám štát, súhlasíte s takýmto návrhom? Pokiaľ nemáte... Prosím, nech sa páči, pani poslanky Janejšová. Je tam podiel 2/3, kto je vlastníkom ostatnej časti, alebo je tam možno viac vlastníkov, alebo... No. Neviem, či to z toho ponúkol nám štát. Pre túto časť. Áno, lebo to je pod našim objektom. Čiže pod našou cestou miestnou komunikáciou. Dobre, pokiaľ nemáte, dávam návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 24/OZ/2019 číslo 12. Obecné zastupiteľstvo spaluje bezplatný prevod nehnuteľnosti v katastrálnom území Veľké Uľany, Veľké Uľany, Veľké Galanta, vedenú na LV číslo 3976 parcela registra E číslo 1374/2 druh pozemkorná pôda v podiele dvojtretinovom zmysle paragrafu 8a odsek 10 zákona o správe majetku štátu na základe ponuky okresného úradu Trnava. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia, nech vyjde ruku. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené.
Poprosím pani prednosku a overovateľov zápisnice podpísať uznesenie. Ďalší bod v bode rôznom. Máme tu, čo som spomínal už, že v interpelácii predkladanej žiadosti o poskytnutie dotácie v programe Podpora rozvoja športu na rok 2019 pre projekt Multifunkčné ihrisko a spolufinancovanie projektu minimálne 5% z celkovej výšky. My sme už v minulosti podávali žiadosť na dotáciu o multifunkčné ihrisko v areáli škôl a škôlok. Zatiaľ sme neboli úspešní, takže pokúsime sa v tomto roku znova do 15. marca podať žiadosť na základe výzvy úradu vlády. Čiže máme tu rozpočet vypracovaný na multifunkčné ihrisko. V celkovej hodnote 62 tisíc a žiadame dotáciu, maximálna dotácia na multifunkčné ihrisko je 38 tisíc. Čiže celkové náklady aj s osvetlením, s mantinelmi multifunkčného ihriska máme rozpočet na 62 tisíc. Čiže potrebujem, aby sme zvážili a odsúhlasili a prijali uznesenie, že áno, ideme podávať projekt spolufinanciovaním minimálne 5% a to 24 tisíc eur. Otváram diskúziu, či chceme podať žiadosť, ide len o podanie žiadosti. A tieto teraz ministerstvo, úrad vlády vydalo teraz také rozhodnutie, že dvojkolové, čiže v prvom kole len stačí zaslať zámer, uznesenie zastupiteľstva, že chceme, pokiaľ budeme úspešní, až potom treba vypracovať už stavebné povolenie, konkrétne rozpočet a výber dodávateľa urobiť. Takže nech sa páči, chceme podať takúto žiadosť. Nech sa páči, pán zástupca. Ja si myslím, že každopádne treba pokúsať o každú dotáciu, ktorá je na Slovensku a vieme, dobre, že to školské ihrisko nie je až také kvalitné, takže predkladám, že keby sa to podal a my sme uspeli, tak to bude benefit aj pre školy, aj pre obyvateľov, len toľko. Ja podporujem podanie žiadosti. No, ďakujem pekne, nech sa páči, mám ešte, nech sa páči, pán poslanec Šemec. Len toľko, že bolo by to postavené alebo zhotovené na ihrisku školy? Áno, áno. Také, jak plánujeme, neviem, či som vám hovoril, spomínali sme, jak, keď sa postavíme a vidíme to ihrisko, po ľavej strane máme maďarskú základnú školu, hneď oproti, ak stojíme pri tých dvoch búdkach plechových, tak pozeráme na to, tam by mal, aby tam vynecháme priestor na športovú halu a hneď vedľa športovej haly, čiže z toho travnatého ihriska asi do polovičky by bolo to multifunkčné a polovica travnatého ihriska by sa zachovala ako travnatá plocha alebo možno malé ihrisko ešte, ktoré by sa využívalo počas vyučovania tiež. Čiže len zoberieme len polovičku aj so športovou halou, aj s týmto multifunkčným ihriskom. Nejaké otázky ďalšie? Takže návrh na uznesenie, obecné zastupiteľstvo, uznesenie číslo 24/2019, bod číslo 12. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje predkladanie žiadosti o poskytnutie dotácie v programe Podpora rozvoja športu na rok 2019 pre projekt Multifunkčné ihrisko a spolufinancovanie projektu minimálne 5% z celkového rozpočtu projektu vo výške 24 tisíc eur. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia? Vyhnutím ruky, hlasujeme, ďakujem, jednohlasne odsúhlasené.
Ďalej, ďalším bodom v bode rôznom máme tu výzvu, tie som, ktoré spomínal som o problémoch s obecným rozhlasom, hlavne s vedením, ktoré je zastaralé, už 40-ročné, čiže je tu výzva na predkladanie žiadosti o dotáciu, a to ministerstva financií z výnosu daní, dotácií na rok 2019, čiže navrhujem, aby sme podali žiadosť o dotáciu, a to na výšku, to je maximálna výška, ktorú môžeme zadať, 15 000 eur a spolufinancovanie. Áno, 10% musí byť tu na spolufinancovanie, čiže spolufinancovanie by bolo 3 000 eur. Čiže podali by sme žiadosť na 18 000 eur, tým, že 15 žiadame dotáciu a 3 vlastné zdroje. Nech sa páči, otváram diskúziu k tomuto bodu. Pokiaľ nemáte na žiadne iné návrhy, návrh na uznesenie, uznesenie číslo 24.OZ/2019 bod číslo 12, obecné zastupiteľstvo schvaľuje predkladanie žiadosti o poskytnutie dotácie v pôsobnosti ministerstva financií Slovenskej republiky pre projekt rekonštrukcia miestneho rozhlasu a spolufinancovanie projektu minimálne 10% rozpočtových nákladov vo výške 5000 eur. Kto je za prijatie takéto uznesenia? Minutím ruky, hlasujeme, ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Poprosím podpísať uznesenie. Ďalším bodom v tomto bode rôznom máme tu ďalšiu výzvu v oblasti prevencie kriminality na rok 2019. Je to výzva Rady vlády Slovenskej republiky pre prevenciu kriminality, a to na rozširovanie, už štvrtá etapa rozširovania kamerového systému vo Veľkých Gulanoch. Navrhujem podať žiadosť. Šiesta etapa. Čiže tuto by sme požiadali znova o 10 000 eur dotáciu a 5 000 vlastných zdrojov. Za 15 000 by sme rozšírili kamerový systém. Vieme, že aj niektoré kamery máme už aj zastaralé, ktoré už boli pred 6-7 rokmi namontované. By bolo potrebné aj vymeniť už niektoré, ale hlavne potrebujeme rozšíriť tie miesta, ktoré ešte nemáme pokryté, či už v Ulanoch, alebo rozšíriť ešte nových osadov, Hajmáši a v Lenčehru. Otváram diskúziu, má niekto nejakú otázku alebo návrh? Pán poslanec Hanzel, nech sa páči. Mekiedy moc preďať Baradovo z Vakejpernu, tako. Igen. Sieraši tešova dierbetu do mňa formálo, nevrhol dieri, kebieš aký ten dobra. Jo, kasujem sa ich tam. Čiže pán poslanec Manzel navrhuje, aby tam zapracovali do toho projektu nielen vonkajšie kamery, ale takisto aj v chránenej dielni, kde máme zamestnancov, ktorí nepretržite sledujú a robia evidenciu sledovania jednotlivých kamier. Má ešte niekto nejaký dotaz, nejaký návrh iný? Pokiaľ nie, návrh na uznesenie, uznesenie číslo 24.OZ/2019, bod číslo 12, bod E, schvaľuje predkladanie žiadosti o poskytnutie dotácie zo štátneho rozpočtu v oblasti prevencie kriminality na rok 2019 pre projekt šiesta etapa rozšírenia kamerového systému v obci Veľké Úľany a spolufinancovanie projektu minimálne 20% celkového rozpočtu projektu o výške 5000 eur. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia? Vyhnutím ruky, hlasujeme, ďakujem, jednohlasne odsúhlasené.
Poprosím podpísať uznesenie. Ahoj. Ďalším bodom sú informácie, niektoré informácie, čiže o najvyššie zasadnutie obecného zastupiteľstva verejne. Najvyššie zasadnutie obecného zastupiteľstva máme aj zverejnené, aj na webovej stránke, čiže túto informáciu už hlavne pre občanov, ktorí sú prítomní, aby vedeli, že najvyššie bude verejné zasadnutie 10. apríla 2018. 19, pardon. A možno poznamenám, že ďalšie verejné zasadnutie obecného zastupiteľstva 12. júna bude v Nových Osadoch. Takéto verejné zasadnutie, ktoré sme si takto naplánovali. Týmto by som uzavrel bod rôzne. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod diskúzia. Nech sa páči, otváram diskúziu. Tašek magnetom vitát. Pán poslanec Lipták, nech sa páči. Mám toľko, že tu bola tá správa, pán Bošťák, že by sme mohli zobrať na vedomie teda, a to je to, čo bude program. Áno, však to sme posunuli vlastne do tého predošlého bodu, ale môžeme, áno, môžeme aj tú správu brať na vedomie, ale ja tú správu nemám. Áno, ja automaticky som to posunul potom do toho bodu. A nehlasovali sme ho potom. A my sme ju prijali 3 prísa potom kúpaliska. Ale môžeme aj brať aj správu. Takže návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie, uznesenie číslo 24/OZ/2019 bod číslo 12 písmeno A berie na vedomie obecné zastupiteľstvo správu Martina Brščáka o aktuálnej situácii na rekonštrukcii kúpaliska Modrá perla. Kto je za prijatie takéhoto uznesenia? Minutím ruky, hlasujeme, ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Ďakujem za poznámku. Podpísať uznesenie. Ďalej, nech sa páči diskuzii. Nech sa páči, pán poslanec Máriš. Ja by som chcel iba dodať minulé, moja komisia ešte nebola odsúhlasená, vlastne schválená, lebo chýbal by si jedný člen a nahlasil by som si jedného člena komisie, tým pádom by sme mohli uzavrieť ešte aj tie prvé, tým pádom by sme mohli uzavrieť vlastne moju. No, nech sa páči, pekne svoj návrh. Takže môj návrh vlastne aj rozhodnutie, aby som menol Marian Karkuš ako si jedný člen komisie a tým pádom som vyčerpal aj vlastne maximálne, aby som byl napísal. Potom ja odoznám všetky dokumenty, čo sa týkajú. Jeho osoby? Áno, takže aj vyhlásenie a komplet. Takisto, jak sme mali aj z prvého zasadnutia vlastne zápisnúť, by som odoznal, chcel by som to dať archívovať. A ešte... Dobre, počkáme, áno, ďakujem. Takže máme tu otváram diskusiu, je tu návrh na ďalšieho člena tejto komisie finančnej, je tu návrh pána Mariana Karkuša. Má niekto nejakú otázku ohľadom tohto navrhnutého člena? Pokiaľ nemáte, dávam hlasovať, to je za, aby Marian Karkuš sa stal členom finančnej komisie. Vyhnutím ruky, hlasujme. Ďakujem, jednohlasne odsúhlasené. Pokiaľ by som ťa poprosil, pán poslanec, ostaneme pri návrhoch a potom by sme mohli diskutovať o ďalších otázkach. Dobre? Pokiaľ si mal ešte niečo. A keď sme už začali jednotlivé komisie a viem, že ešte chýbajú niektorí členovia, takže poprosím, nech sa páči, pani poslankyňa,
návrh za ďalšieho člena v sociálnej komisii, nech sa páči. Sociálna komisia mala jedného člena, v podstate menej, navrhnúť ich ešte v decembri. Ja navrhujem pani Valériu Hanzelovú, pokiaľ by to bolo možné. Takisto potom, čo sa týka načalných ostatných, to záleží na zbožnosti. Ďakujem pekne. Je tu návrh do sociálnej komisie ďalšieho člena, pani Valériu Hanzelovú. Otváram diskusiu. Máte nejaké otázky ohľadom tejto osoby? Pokiaľ tomu tak nie je, dávam hlasovať, kto je za, aby Valéria Hanzelová sa stala členom komisie sociálnej. Vyhnutím ruky. Hlasujme. Ďakujem. Jednohlasne odsúhlasené. Nech sa páči. Ja som sa zdržal. Pardon? Áno, tak jeden sa zdržal. Ďakujem pekne. Ak sa páči, pani poslankyňa, Vyčan Strašarita. Nejaký dôvite komisiu mať Slováky Štolíka, z toho nemenieka, môjme z toho. Dobre, ďakujem pekne. Je tu návrh predsedkyni školstva, komisie školstva, ďalšieho člena do komisie, a to riaditeľky základnej školy Moniky Snohovej. Nech sa páči, otváram diskuziu, kto má niekto nejakú otázku ohľadom tohto navrhnutého člena. Pokiaľ nemáte, dávam hlasovať, kto je za, aby Monika Snohová sa stala členom komisie školstva, s vyhnutím ruky. Hlasujme. Ďakujem, je vlastne odsúhlasené. No nech sa páči, pán poslanec, ešte si chcel niečo v diskuziu. Nech sa páči, pán poslanec Márek má slovo. Áno, ešte by som chcel vlastne poprosiť ostatných predsedov komisií, že čo sa týkajú vlastne zápisu, alebo budú mať nejaké požiadavky ohľadom finančnej komisie, aby to predložili takisto v čase, aj predtým, aby sme to mohli aj my do svojich zasadnutí vlastne, aby sme to tam vedeli riešiť a pojednať. Takže poprosím, tiež môže to byť formou e-mailu, môže to byť, vlastne aj by som to aj žiadal, ako formou e-mailu, a plus ešte, keď niekomu niečo to vadí, tak papierovou formou, ale určite do finančnej komisie to odovzdať. Dobre, ďakujem pekne pánovi poslancovi. Toto týka teraz, áno, že pán poslanec, čo sa týka hlavne zmien, pokiaľ sú z vašej strany z komisii nejaké návrhy na zmeny, rozpočet máme odsúhlasený. Pokiaľ je niečo také akútne, myslel na to, ale už myslíte na to, že je február, za chvíľu, ozaj je tu leto a už vy tiež môžete chystať do ďalšieho rozpočtu, na rozpočet roku 2020 môžete chystať nejaké návrhy, aby ste im to včas dali, lebo oni sa začnú už sa zaoberať s rozpočtom na rok 2020, už určite niekedy v septembri. Takže takto to myslel pán poslanec. Nech sa páči ďalej do diskúzie. Pokiaľ nikto nemá uzatku, nech sa páči, pán poslanec. Pán Zartašek, pán Zartašek. Stretným hrdivne fidelím na tážu, hoď je Kršík, Diaro, Erkardlom, Lopodný, Atoniša, Következő, Júriš, má közelhezom ünnepséghez, elgondolkodni azon, hogy kit javasolnánk a községdíjára. Továbbá, hogy lehetne oldani az automatában, mivel hétfői ülésen beszéltünk róla valamilyen népszavazás formájában, hogy utána lehetne nézni, hogy tud lehetne megoldani az automatát használatát a kocsmákba, hogy egyszerűen bezárni, vagy lezárni, vagy le kettőt. Köszönöm. Köszönöm szépen. Takže pán poslanec navrhol, aby sme nezabudli, už je tu čas, aby sme rozmýšľali o tom, za chvíľu sú tu obecné dni, a aby sme zbierali návrhy, dávali návrhy na cenu obce. A takisto pán poslanec dotazoval na výherné automaty v herniach. A či sa budeme zaoberať s touto problematikou, ja osobne nemám s tým problém, takže vítam aj takýto návrh. Poprosil by som obecný úrad, pani prednostku, aby pozreli sa na zákon, vytiahli zo zákona, akým
spôsobom by sme postupovali k tomu, aby sme zamedzili na území obce veľké uhlané hracie automaty, výherné automaty. Ďakujem pekne, ďalej do diskusie. Nech sa páči, pán poslanec Máriš. Nekem még lenne egy, amivel a hétfőn is már beszéltem. Meg szeretném kérni a rendfenntartó komissziót, hogy foglalkozzanak egy bizonyos ügyel, ami a kamionokat illeti. Ez a rakodás, kirakodás, állandó munka, éjjeli műsorok, amik ott mennek, tehát hogy elkezdeni fog, és hogy foglalkozzanak ezzel az ügyel, hogy mi van ott a Diószegi utca végén, tehát ez konkrétan, ahogy jövünk be Diószegi már rögtön a kanyar után a bal felüli cégről van szó. Anyagot adtam, már átadtam a komisszió elnöknek, adhatok bizonyos anyagokat, amit esetleg valaki meg akar nézni. Vannak fényképek, bizonyítékok arra, hogy hétvégen mennek ezek a dolgok, akkor nem tudom, hogy van-e az engedélyük ilyesmire. Lakók panaszkodnak nem csak a mi lakásainkból, hanem az egész utcából is, a kertész utcából. Zaj van, nem fejezik be időbe. Igaz, hogy 10-ig van csendháborítás, vagyis hogy ez a 10 után van csak csendháborítás, de valamikor nagyon határozott feszegetés, és főleg hétvégén. Soknak van ott kisgyerek is, tehát valamit kellene ezzel kezdeni. Másik dolog, biztonságilag nagyon nincs rendben, mert az ott elég veszélyes. Van egy-két fénykép, ami van egy kis magyarázatot, amit odaadtam a komisszió elnöknek is, hogy valamilyen szinten meg kéne tudni, hogy hogyan működik. Másik dolog, tönkreteszik az út mellett is, tehát ez már az nem fog. Ez a falu terület, nagyon is mondja, látod el a miénk, de ugyanúgy közveszélyes az is, mivel kihordják a szemetet, szétkúrják a sárt, hogyha hó van, akkor mi is még beszéljünk róla. Másik dolog, mindjárt reggel a sofőröket zavarja, és 6 órától megy a budállás is, mert van galamazva, és non-stop. Tehát van egy pár videófelvételem is, amit majd fogok szintén a komisszió elnökkel, ahol nem csak az, hogy rakoznak, de egy 20 kamion non-stop forog, amik itt a körforgalomba fordulnak meg, mert úgy tudnak visszamenni. Tehát erről is vannak videófelvételek, mivel ott nincs kamerán, amit majd biztos, hogy úgy, mint komisszió elnök is, vagy pedig fogok ajánlani, hogy ha lesz ez a, ha kihasználjuk ezt a támogatást is, amiről előbb beszéltünk, akkor biztos, hogy oda is fogok kérdezni egy kamerát falu területe, falu lakása is, sőt, és a bejáratunk is. Tehát a falunak egy bejárata. Tehát hogyha lehetne majd abban a területbe befoglalni ebbe a kamerába, és oda is külön egy ilyen kamerát. Jó? Igen, többit azt adtam a komisszió elnöknek, hogy bizonyos lépéseket hozni ebbe. Jó, köszönöm szépen képviselő úrnak, ďakujem pekne pánovi poslancovi na návrh, takže pán poslanec navrhuje komisii pre verejný poriadok, aby sa zaoberal s problematikou, a to hlavne pri výjazde do obce, do Intravilánu v obce, po ľavej strane bývala budova Tesly, na tom pozemku je väčší pohyb, chodia tam kamióny a pre tie kamióny vôbec nie je tam odstavná plocha, nie je tam vytvorené ani parkovisko. Ja osobne tiež veľakrát, keď idem do Galanty alebo idem smerom von z obce, sú tam odstavené kamióny na okraji štátnej cesty, s jednou stranou sú na okraji vozovky, čiže tam je to už tak vyjazdené, že poškodzujú či už štátnu komunikáciu, alebo možno už aj zasahujú do pozemkov našej obce, čiže tiež požiadam o to. Ja už som volal aj, upozorňoval som na to správu CIEST, že ničia im cestu alebo okraj cesty na štátnej ceste, je to 602? 510. 510, pardon, ďakujem. 510, takže hovorili, že áno, pôjdu, preveria to, určite požiadam aj políciu, či vieme v tejto veci niečo urobiť, nakoľko tie kamióny, áno, určite
neviem, aké obchodovanie, čo rieši, či kupujú, ale kupuje niečo a dovážajú, ale vôbec nie sú pre tú firmu vlastne, pre tie priestory vytvorené žiadne podstavné plochy, žiadne parkovisko pred tou budovou, čiže kamióny, niekedy cudzie čakajú, majú zapnuté výstražné... Jaké? Výstražné smerovky. A tak čakajú na to, kým niekto príde, otvoria im bránu a nehovoria o tom, že výjazd na ten pozemok alebo do toho objektu je tak vypresne prispôsobené, také úzke, že ten kamión musí sa odstaviť doprava z obidvoch smerov a trvá to niekedy pár minút, kým ten kamión vie nacúvať do tohto objektu. Takže poprosím komisiu aj ja, aby sa zaoprela s touto problematikou a poprosím dať návrh, nie na najbližšie zastupiteľstvo, ale návrh dať na obecný úrad a obecný úrad spracuje a podpíšem ja na základe toho návrhu, že ako budeme postupovať. Nech sa páči, pán zástupca. Ja by som sa pripojil k tomuto ešte, lebo som mal telefonické podnety od takých občanov, čo sa týka nie tejto časti Leninovej ulice, ale druhej, že či by sa tam nemohlo urobiť niečo s rýchlosťou, neviem, či to patrí tejto komisii, alebo keď budeme posielať podnet na základe odporúčania na správu ciest alebo na dopravný inšpektor, či by sme nemohli požiadať, že či je možnosť nejak obmedziť rýchlosť, hlavne pre nákladné autá väčšie, ak 7,5 tony, ktorí jazdia veľmi rýchlo. A máme strašne veľa detí v obci, takže či by sme to nemohli na nejakú... Je to akože vo všeobecnosti? Vo všeobecnosti na štátnych cestách, čo sa týka na území obce veľké hlavne. Ešte znížiť pod 50? Na 40. Ešte zvolená sa spraviť potom. To bola otázka od občanov, ja som povedal, že to predostriem na, samozrejme, nie sú to naše cesty, je to správne VUC, takže my o tom nerozhodujeme sami, my môžeme maximálne požiadať, či je možnosť také. Ja si myslím, že môj názor je taký, že nie je možné až zredukovať tak úplne, lebo tým pádom by sme narušili vlastne priebeh dopravy, lebo je to štátna cesta. Vieme, že to je taký hlavný ťah, keď si zoberieme od Sládkovičova alebo z Galanty, všetko, keď ide smerom na Zlaté klasy alebo smerom na Hliašovce, tak ide, to je hlavný ťah, či už do Gabčíkova. Ja si myslím, že ani by sme neúspeli, môžeme požiadať orgány dotknuté, aby sa znížila tá rýchlosť. Ja si myslím, že skôr by sme mali požiadať políciu na to, aby robilo častejšie kontroly, merania rýchlosti, aby tí vodiči možno troška, tí, ktorí častejšie tady to chodia, tak možno budú obozretnejší a budú dodržiavať povolené rýchlosti. Nech sa páči, pán poslanec. Ja som si odpovedal, pán starosta, ja som chcel len dôkod, že pán zástupca nemal asi na mysle tých, ktorí tú rýchlosť dodržiavajú a práve tých, ktorí tú rýchlosť nedodržiavajú. Skôr tá prevencia, nedodržiavanie je asi niečo, na čo by sme sa mali zamerať, lebo zníženie rýchlosti, ja si myslím, že tých vodičov nejako neprehlikovala, takže skôr sa bavíme o nejakých výstražných zariadeniach permanentných, alebo teda o tých zvýšených kontrolách, ako si to spomínal. To by bolo asi efektívnejšie. Ja by som využil prítomnosť riaditeľa dopravnej polície okresa Galanta, či by sa chcel niečo vyjadriť k tomuto, aby si možno našim poslancom ozrejmil niektoré fakta. Ďakujem za slovo. Pekný podvečer ešte raz. Takže odpoviem z časti aj na prvú problematiku, a to je konkrétne vjazd do obce pri teda tu už spomínanej firme. Takže máme to na stole, budeme to budúci týždeň riešiť s dopravným inžinierom, s tým, že cez prestávku som využil teda možnosť a povedali sme si, čo treba zabezpečiť zo strany obce, aby sme my vedeli, že čo tam bolo povolené, akým spôsobom tam bola, aká prevádzka povolená, na základe týchto skutočností potom príjmeme nejaké opatrenia. Samozrejme, budeme musieť na mieste vykonať možno aj štátny stavebný dozor za účasti cestného správneho orgánu,
a prijať potom adekvátne opatrenia, pretože to, čo tam v súčasnosti je, a teda fotky, ktoré pravidelne dostávam, či už od tých ľudí, ktorí tam bývajú, alebo teda ja sám to ponímam pri vstupe do obce, tak nie je to tam dobré a nebudeme čakať na to, aby sa tam niečo stalo, každopádne treba napraviť. To je jedna časť. Druhá časť, čo sa týka obmedzenia rýchlosti, tak na základe teda technického predpisu, ktorý hovorí o nejakom použití dopravného značenia, či už trvalého, alebo dočasného značenia, alebo nejakých dopravných zariadení, tak v tomto úseku, ako sme už hovorili, je to hlavný ťah. Bohužiaľ, náš okres je postihnutý tým, že na južnú stranu, teda od severu na juh, v našom okrese neexistuje žiadna cesta prvej triedy, teda nemožno odkloniť nákladnú dopravu na nejakú spoplatnenú cestu, čiže tie nákladňáky chodia aj cez obec Veľké Úlany, ale takisto chodia aj cez Mustovú a cez ďalšie obce. Takže tu môžeme len, ja by som možno navrhol do budúca sa zapodievať nejakými bezpečnými prechodmi, možno niektoré prechody vytipovať a urobiť ich bezpečnejšími, tak jak to máme pri škole, alebo potom samotné osvetlenie, tak jak ste to už preberali na začiatku. Bolo tu navrhnuté, že teda doplniť nejaké svetlá. Toto sú možno tie riešenia, ktoré tú pasívnu bezpečnosť môžu zabezpečiť, najmä teda v čase zníženej viditeľnosti. A potom samozrejme je teda aj našou úlohou, aby sme teda represiou, prevenciou a zároveň aj represiou pôsobili na účastníkov cestnej premávky a teda zabezpečili kvázi to meranie rýchlosti alebo kontrolu ako takú. Nejaké znižovanie rýchlosti, teda ak som začal na začiatku, teda z pravidla sa znižuje rýchlosť vždy o 20 km. Čiže keby sme mali znižovať rýchlosť, tak by to mala byť 30. Na druhej strane, na základe technickej normy v súčasnej dobe existuje chodník pri ceste, čiže nie je dôvod znižovať. Našťastie nejedná sa o nehodové miesto ani nehodovú lokalitu taktiež. Nie je potrebné znižovať rýchlosť, avšak nebránim sa nejakým informatívnym meračom rýchlosti, ako sú v iných obciach nejaké tie kvázi jednoducho ľudsky povedané blikače, kde vysvieti pozor, ideš rýchlejšie, ak je povolené spomal. Hej. Čiže takéto psychologické zariadenia, ktoré teda by mohli pôsobiť na tých uvedomených účastníkov a tých neuvedomených účastníkov my sa budeme snažiť potom riešiť represiou v zmysle zákona. Takže navrhoval by som možno riešiť nejaké pasívne prvky na zvyšovanie bezpečnosti, či už tie prechody, alebo nejaké tie informatívne meračie rýchlosti a nejaké osvetlenia tých prechodov, ktoré sa najviac využívajú. Takže toľko by som začal tomu povedať. Ďakujem veľmi pekne pánovi riaditeľovi ODI, občasne riaditeľa Slovenského zboru Galáte za vysvetľujúce a dobré správy. Ja si myslím, že informácia bola veľmi dobrá, takže nech sa páči, budeme ďalej ešte v diskuzii. Má ešte niekto? Nech sa páči, pán poslanec Šerca. Ja by som mal pripomienku projektu Iniace, čo sú na tie free zóny a vlastne by som neodporúčal pri školách, školkách urobiť tú voľnú wifi zónu. Keď už takú na námestí alebo v lesoparku, ale pri školách, neviem, či by to bolo také. Dôvod? Dôvod je to, že poznám... Deti v škole, v triede majú zakázané používať mobil. OK, ale mimo školy nie. A keď idú zo školy domov, alebo idú zo školy, tak môžu pozerať telefon svoj už cez tú Wi-Fi a kvôli bezpečnosti. Mm. Tam idú auta, nedajú si pozor. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, pán poslanec Mareš. Ja by som ešte mal toľko, že minule sme sa rozprávali vlastne o nejakých IT technológiách, čo by som odporúčal kúpiť poslancom, lebo niektoré veci by boli rýchlejšie, dosiahnuteľné alebo efektívnejšie, keby sme mali takéto prostriedky, čo sa týka firem, prekvapšie ako obecných. Takže, jak sme sa rozprávali v pondelok,
o vypracovanie nejakej ponuky vlastne týchto technológií, čo by sme vedeli využiť vlastne na zasadnutiach, takisto materiály, v tom nemuseli by sme toľko papierovačiek robiť, nikto by nemohol toľko, že či buď dostal neskôrší ten materiál, alebo proste ja by som mal taký návrh, že zakúpení relatívne počítačov pre poslancov, môžeme vypracovať tady firma nejaký návrh, dali by sme to vyhodnotiť, dali by sme to vysúťažiť, vysúťažiť, takže či by... Dobre, ja viem, áno, dobre, ja by som dodal, áno, hovorili sme o tom, čiže ja som navrhol, lebo nie všetci poslanci majú vlastné notebooky, niektorí majú počítače doma, ale nemajú, tak z toho dôvodu tiež navrhujeme, aby sme kúpili v obci 11 kusov notebookov a budú využívané tieto notebooky pre poslancov, kde aj na zasadnutí môžete mať po ruke. Budeme musieť potom pripraviť túto miestnosť, aby sme mali už 220 pri stole, aby sme mohli aj nabíjať, lebo vieme, že tieto rokovania niekedy trvajú aj 3, 4 hodiny, 5 hodín, aby vám to vydržalo a pokiaľ vás niečo napadne, hneď môžete aj v rámci zasadnutia pozrieť, či už všeobecne záväzne nariadenia, alebo niektoré uznesenia z minulosti, alebo niektoré zákony, tu hneď môžeme na to aj reagovať. Takže je to dobrý návrh, určite pani prednostka potom urobí, má na starosti verejné obstarávanie, takže poprosil by som, pokiaľ máte možnosť, treba požiadať o ponuky, že o aký notebook by sa jednal a koľko by to približne stálo, takže treba pani prednostke dať tieto cenové relácie alebo tieto ponuky. Ale, ďakujem. Ešte toľko by som chcel dodať, že kľudne by som pomohol aj s tým výberom, nakoľko mám už nejaké ročné technické znalosti aj v týchto oblastiach, čo sa týka informačnej techniky. Kľudne, keď aj budú sa dávať ponuky, chcel by som byť pri tom, aby sme to vyhodnotili, aký ideme kupovať, či to bude dostatočný, netýka sa, že či dostatočných miest v tom, ale proste budeme kupovať také veci, ktoré nie za 4 roky, za 1 rok alebo za 2 roky, takže chcel by som pri tom vyhodnotili byť buď v nejakej komisii na týdne, alebo keď sa vyberajú. Netreba tomu žiadnu komisiu rozložiť. Ja by som ťa poprosil, pokiaľ máš nejaké znalosti, kontakty, treba požiadať, spracujte s pani prednostkou, spracujete zámer, že o aké notebooky sa jedná, o veľkosti, kapacita, čo všetko musí obsahovať ten notebook. A ty na základe toho vyžiadajte, či už nejaké ponuky z viacerých firiem a potom vyhodnotíte, lebo je to zákazka, koľko by asi stál jeden notebook približne. Okolo 300-400 eur, to je nejakých do 5000 eur, takže pani prednostkou toho môžete riešiť. Dobre, ďakujem pekne. Nech sa páči, pán poslanec Šemes. Ja len k tomuto chcem dodať, že možno niekto potrebuje každý z poslancov ten notebook, čiže by sme radšej ušetrili, príklad, týka sa toho mňa. Ale za tebou možno poslanec bude. Tak potom sa to kúpi a pôjdem mať novší. Pôjdem. Ja len sa slovím, že nemá slovo. Keď to nebudem až tak využívať, na to mi bude stačiť aj môj notebook príklad. Takže nechcem s tým rád, že až tak zaťažovať rozpočet príklad. Dobre, ďakujem na návrh a môžeme aj teraz povedať, že či je z nás niekto, ktorý ten notebook nepotrebuje, lebo aj tak ho nebude využívať. Takže je tu jeden poslanec, ktorý ho povedal, že nepotrebuje. Je tu ďalší pán poslanec Lipták, tiež nepotrebuje. Čiže sme už pri 9 počtoch. Je ešte niekto, ktorý by to nevyužíval? Že chce mať, lebo niektorí máte kvalitnejšie notebooky a chcete využívať svoje. Takže jedná sa o 9 notebookov. Dobre? To už sme dohodli. Ďakujem. Ešte jeden občan mi povedal, že či naozaj nechce s autobusom a je tuto vedľa autobusové zastávky sú dve lavičky. A či by sme tam nedali dať 4 také dosky nové, lebo sú jedna je rozsýpaná celkom a to len maličkosť. Áno, ďakujem. Ja osobne som to už tiež pozeral, mám to zapísané, nie len tie lavice tam hore, ale aj to oplotenie, kde padol konár alebo ten strom,
vedľa bytovky, jak sú, jak je bicykle stojany, jak sú. A tam hore, pri tom navýšení betónu, tam sú, tam boli bola kedy lavice. Akurát sú len stojany, sú aj nebezpečné, tým pádom už nemáme. Takže poprosil by som buď to odpíliť a kúpiť tam normálne lavice, dve. Dobre, poprosím to dať do zápisu a potom by ste to dali a vyriešime aj to opletenie potom, lebo aj to opletenie je škaredé. Pri tej bytovke, medzi bytovkou a stojanmi na bicykle. Dobre, ďakujem pekne, nech sa páči, pán zástupca. Musím mať ešte dotaz, lebo najbližšie verejné zasadnutie bude v apríli, či sa aj tento rok chystá program Deň Zeme. Keď áno, tak treba to nejako oznámiť potom spoločenským organizáciám, jednotlivým komisiám a ostatným občanom, aby sa pripravovali na to, aby to bolo dostatočnom prestihu, lebo na to sa treba pripraviť aj fyzicky, aj psychicky, a niekedy skôr strojne a ľudsky. Len toľko sa vynúčiť. Áno, ďakujem pekne, už máme naplánované, my na poradách, ktoré sú každý pondelok, sme sa dohodli, že Deň Zeme bude, čiže to veľké upratovanie bude 13. apríla, čiže to bude týždeň pred sviatkami, pred Veľkou nocou. Nech sa páči, pani poslankyňa, Božím Katalin. Ezzel kapcsolatosan volna nekem is egy megjegyzésem, illetve egy kérésem, hogy ma többször kérték ott a műfelénk a falu végén, a erdőpartnál lakó, hogy ezen a napon, hogy jobban kitakarítani ott azt a talat, illetve a környékét, hogy mindig meg vannak elégedve, hogyha évközben is ott takarítás folyik, csak hogy lehet, hogy ezen a napon előnyösebb volna, illetve hogy azt a nádat, ami ugye úgy körbeveszi, hogy egy picivel jobban eltakarítani. Ennyi kérésünk volt. Jó, köszönöm. Pani poslankyňa Katalin Božin má dotaz ohľadom jazierka, ktoré máme vlastne pri jazierskom areáli. Vieme, že to jazierko bolo vyčistené, vybakrované ono času pred 10-12 rokmi. Je to zarastané úplne teraz, je to škaredé. Škoda, že pokiaľ by došlo k tomu, že ešte to jazero nám zamrzne, tak mali sme na to myslieť a mohli sme vlastne vtedy dať vlastne vyčistiť. Ale ja plánujem to znova vybagrovať úplne. Bude to potrebné vybagrovať, lebo je to také, že ani deti tam už ani na rybu môcť nemôžu môcť chodiť. Už je to veľmi, veľmi malý priestor na to. Takže v budúcnosti určite plánujeme tam doviezť nejaký bager a vybagrovať to. Ďakujem pekne. Ďakujem. Számúgy az, hogy kimennyi már AT-értékeltük a nájom megfizetését a bizonyos továbbatlanatot sér. Bérleti díjakhoz, az egyik kérdésem. Másik kérdésem pedig az, hogy a főút kanalizációs vonalai annyira be vannak szakadva, főleg a Nagy István utcába, hogy felénk, aki megy a hozzávával, az úgy jár, mint a milyen úton. Ezt kinek kell jelenteni, ezt szeretném megkérdezni, hogy lehet-e valamit csinálni, és a kamerai kérdésem pedig a szőnyegyi lakosainknak sikerült-e valamilyen formában bebiztosítani a élhetést, kiknek leégett a háza. Az állam kérdésem. Köszönöm szépen. Egy pár posztályos láncel, a tri príspevky. Prvý sa pýta na nájomné zmluvy nájomcom, či sa zvyšuje, každým rokom sa zvyšuje nájomné koeficient, to je v rámci zmluvy, čiže vždy, práve preto aj dneska mám bol tu pán Plešťák a preto podpisoval dodatok k zmluve, lebo ten koeficient sa zvyšuje nájomné. Pokiaľ by ste mali nejaký problém alebo nejaké návrhy, že by sme mali znova prehodnotiť výšky nájomného, tak treba dať najavo a môžeme vyžiadať všetky
zmluvy a môže sa s tým zaobrať, ale ja si myslím, že nie je dôvod na to, aby sme inakším spôsobom upravovali alebo zvyšovali nájomné, či už nájomných bytov alebo ostatných nebytových priestorov. Čo sa týka, pán poslanec upozorňuje na štátne cesty, že áno, robila sa kanalizácia pred asi 10 rokmi a niektoré, tak jak sme spomínali, že je tu tranzit cez našu obec, chodia tu 20-tonové kamióny, veľké kamióny, takže niekde, áno, je už tá komunikácia vyjazdená, ale hlavne u niektorých prečerpávačkách alebo šachtách miestnej kanalizácie, ale toto môžeme jedine dať úlohu pre obecný úrad. Ja by som aj hneď požiadal do zápisnice dať, aby obecný úrad upozornil VUC Trnavu na problematický úsek na ulici Štefana Majora, kde máme štátnu cestu v horšom stave, je sadnutá vlastne tá miestná komunikácia tam, kde je kanalizácia. Takže poprosil by som o zápisnice. Takže urobíme upozornenie pre správcov alebo aj majiteľov štátnej komunikácii. A čo sa týka nových osadok, určite všetci ste videli, či už na Facebooku, že mali sme nepríjemnú udalosť nových osadok, kde nám našim obyvateľom vyhorel dom. Boli tam hasiči, či už okresného riaditeľstva, hasičského záchranného zboru, boli tam dobrovoľní hasiči z Veľkých Ulán a z okolitých obcí z Čiernej Vody. Bol to dosť rozsiahlý požiar, až muselo sa to kontrolovať až aj na druhý deň. Poskytli sme im náhradné ubytovanie. Všetci viete, že sme kúpili starší rodinný dom pri Kaštieli z toho dôvodu, že ten pozemok sa v budúcnosti využije ako parkoviská k budúcemu domu seniorov a hlavne aj bude slúžiť ten pozemok, kde stojí teraz ten rodinný dom, aj na príjazdovú cestu na pozemok, kde bude dom seniorov. No a teraz sme využili tento rodinný dom. Je to taký háklivé, že v tom rodinnom dome nemáme vôbec vodovod, nie je tam kúpeľňa, takže zabezpečili sme tak pre obyvateľov, že môžu chodiť zatiaľ do rodinného domu, kde má vzniknúť to komunitné centrum. Máme tam sprchy, čiže môžu využívať tieto služby, že každý deň v určitej dobe, to už je na nich, sa dohodneme, že môžu sa každý deň chodiť tam sa okúpať. No a pitnú vodu sme pre nich zabezpečili do toho rodinného domu, je tam letná kuchyňa, kúrenie je týchto dvoch objektoch, hovorím o rodinnom dome, a je tam ešte letná kuchyňa, lebo bývajú aj v letnej kuchyni a bývajú aj v tom starom rodinnom dome, kde je kúrenie plynové s gamatkami, takže teplo pre nich je zabezpečené, je čistý ten rodinný dom, postele, nové paplóny, vatkúše, všetko pre nich sme zabezpečili. Dokonca aj Červený kríž, požiadali sme Červený kríž. Červený kríž vieme, že zbierajú od darcov, od rodín, od obyvateľov našej obce rôzne dary, šatstva, boty a iné predmety. Takže sme zobrali týchto 9 obyvateľov našich z nových osád, týchto postihnutých požiarom. A tam si povyberali rôzne šatstvo a aj iné veci a potom som ešte požiadal aj ďalej aj miestny spolok Červeného kríža, aby tiež po svojej stránke, či už facebookovej, aby požiadali občanov, že môžu svoje nejaké dary poskytnúť pre Červený kríž a oni potom posunú ďalej týchto občanov ďalšie nejaké potrebné veci. Ale ja by som sa ešte pri tom zastavil, že určite obecný úrad sa bude zaoberať s touto problematikou, lebo vieme, že tieto rodiny sú také chudobnejšie rodiny
a nemajú na to, na tú opravu, nemajú možnosť si zobrať na to úver, banka im určite neposkytne, takže ja by som navrhoval, aby obecný úrad tiež stiahli zákon o zbierke, aby sme sa začali s touto problematikou sa zaoberať, aby sme vyhlásili zbierku finančnú pre tieto poskytnuté rodiny, ale mám takú predstavu, že tá zbierka by sa robila cez účet obecný a my by sme potom tieto financie neodostali rodinám, ale na základe ich potreby by sa vypracoval vlastne projekt, vypracovala projektová dokumentácia, že tie financie by sme poskytli na opravu alebo rekonštrukciu tohto vyhoreného rodinného domu. Tam je hlavne treba urobiť úplne novú strechu a už keď sa urobí strecha, tak ja si myslím, že aj kompletne nové elektrické vedenie v dome a tiež nejaké vnútorné opravy, malovky by sa porobili. Podľa toho, aká bude zbierka, aký bude výsledok, možno, že to potrvá dlhšie, ale ja osobne ponúkam svoju spoluprácu, ja osobne pôjdem určite požiadať viacerých podnikateľov, aby prispeli na ten účet, aby sme vedeli týmto trom rodinám pomôcť a musíme pomôcť rekonštruovať tento rodinný dom. Lebo tam, kde sú umiestnení teraz, je to len dočasné riešenie. Lebo tie rodinné domy a tam tá letná kuchyňa po určitom čase bude zbúraná, ak my začneme a zahájime výstavbu domu seniorov. Takže z mojej strany toľko, zatiaľ týmto trom príspevkom pána poslanca Hanzela. Keď sa páči, pani poslankyňa Katalín Božin. Pán starosta, pokiaľ sa nemýlim, tak podľa zákona takáto zbierka by mala ísť cez nejakú inú právnickú osobu, respektíve cez nejakú organizáciu alebo občianske združenie. Čiže ďakujem, obec by nemala zorganizovať takúto zbierku. Dobre, pozrieme sa na to a nemáme problém, máme tu občianske združenia, všetkož v sociálnej oblasti a tak ďalej, takže budeme to riešiť cez nich, ale budeme musieť byť nápomocní, aj chceme byť nápomocní, aby sme čím skôr týmto ľuďom navrátili vlastných domov, aby sme im pomohli, lebo sami určite nezvládnu. Nech sa páči, pani poslankyňa. Ja už mám toho celého, keďže robím v Šamoríne, tak sú nespočetné množstvo ohlasov, čo sa týka Facebooku, úplne z rôznych oblastí, iných oblastí, ako sú Ulany, a sú to veľmi také pozitívne ohlasy od úplne cudzích ľudí, v tom zmysle, že naša obec ako promptne, teda poskytne okamžite pomoc takýmto ľuďom, ktorí presne tak, lebo dneska sa ma napríklad pýtali, že ty si veľký Hulan a ukazovali mi, že teda tie pozitívne ohlasy medzi úplne cudzími ľuďmi, nakoľko sa to veľmi rýchlo šírilo po tom Facebooku, takže som rada, že sú tam tie ohlasy pozitívne. Dobre, ďakujem pani poslankyni, všetko. Môžem povedať, toto sme my Hulančania, sme súdržní, pomáhame si a je to naša povinnosť, aj povinnosť obce, ale ešte môžem pochváliť, že palabou máme aj taký miestny spolok Červeného kríža, že oni tiež sú nápomocní a ja si myslím, že všetci obyvateľia určite pomôžu tejto kríze, tej rodine. Nech sa páči ďalej v diskuzii, začne pa Vitábo, to vám. Pokiaľ sme vyčerpali, nemáte žiadne návrhy, tak uzatváram predposledný bod nášho rokovania, a to je diskusia. Prejdem k ďalšiemu bodu, to je bod záver. Takže ďakujem veľmi pekne, že ste dnes sa zúčastnili aj občania našho verejného zasadnutia týchto priestorov, kde sme boli asi pred 4 rokmi naposledy. Ale ja si myslím, že je tu vytvorený priestor na to, aby pokiaľ bude záujem zo strany našich obyvateľov viacerých, tak budeme
naďalej v týchto priestoroch, pokiaľ nebude záujem zo strany obyvateľov, že budú len traja štyria chodiť, tak sa znova presťahujeme do zasadačky obecného zastupiteľstva. Obecného úradu, pardon. Takže ešte raz veľmi pekne vám ďakujem a príjemný zbytok večera. Ďakujeme.